Vážené zasadnutie mestského zastupiteľstva, vážení hostia. Otváram dnešné poradie 9. zasadnutie mestského zastupiteľstva v Kremnici, 11. v tomto volebnom období, ktoré bolo zvolené primátorom mesta v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 v zbierke obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov a zmysle uznesenia mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 33/2012 zo dňa 15. decembra 2022. Dovolené si na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva privítať všetkých poslancov mestského zastupiteľstva, vedúcich organizácií zriadených mestom Kremnica, vedúcich oddelení mestského úradu, ako aj obyvateľov mesta, ktorí sú na dnešnom alebo budú zasadnutí prítomní. Svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí ospravedlňujem pán Kapšo, Setnický a Václav. Podľa prezenčnej listiny zistujem, že je prítomných 8 poslancov a konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je spôsobilé rokovať a uznášať sa. Ďalej prejdeme k bodu číslo 2, schválenie programu voľby mandátu návrhovej komisie a pracovného predsedníctva. Návrh programu bol zverejnený v súlade so stanovením paragrafu 12 odsek 4 zákona o obecnom zriadení a v tomto znení vám bol doručený v pozvánke na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva. Najprv budeme hlasovať o návrhu programu, ktorý bol zverejnený a v tomto znení vám bol doručený v pozvánke. Až potom, ak budú návrhy na zmenu programu, budeme hlasovať o týchto zmenách, a to o každej osobitne. Na prijatie zmeny programu je potrebná nadpoličná väčšina všetkých poslancov. Dávam hlasovať o návrhu programu, ktorý bol zverejnený a v tomto znení vám bol doručený v pozvánke. Kto z poslancov súhlasí s takto predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne, nie je nikto proti, zdržal sa. Konštatujem, že program nášho zasadnutia bol jednomyselne prijatý. Pýtam sa vás, vážené mestské zastupiteľstvo, kto z poslancov má pripomienky alebo ďalšie doplňujúce návrhy k takto schválenému programu dnešného rokovania. Ak nie sú žiadne pripomienky rokovania, mestské zastupiteľstvo pokračuje podľa schváleného programu. Odporúčam, aby na dnešnom rokovaní pracovala mandátová komisia v nasledujúcom znení. Pán Haško a pán Vojtko. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu mandátovej komisie? Ak nie, dávam o zložení mandátovej komisie hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne, nie je nikto proti, zdržal sa. Konštatujem, že mandátová komisia bola jednomyselne prijatá. Žiadame členov, aby pred hlasovaním o uznesení respektíve nariadení mesta vykonali prezentáciu poslancov a pri samotnom hlasovaní spočítavali hlasy. Zároveň žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7 odsek 6 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, ktorom sa hovorí, že poslanec môže v diskusii vystúpiť v tej istej veci dvakrát. Prvé vystúpenie mali byť 10 minút a druhé 5 minút. O predĺžení tejto lehoty rozhoduje mestské zastupiteľstvo hlasovaním, pričom tretie vystúpenie je maximálne 5 minút. Ďalej žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7 odsek 12 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, ktorom sa hovorí, že prítomnému obyvateľovi mesta môže byť na rokovaní mestského zastupiteľstva udelené slovo pre rokovanie bodu programu, ak o to sám požiada zdvihnutím ruky. O tejto žiadosti sa hlasuje bez diskusie. Vystúpenie obyvateľa je obmedzené limitom maximálne 5 minút. Ak obyvateľ nehovorí veci, môže ho primátor na to upozorniť, prípadne mu slovo odňať s tým, že na jeho požiadanie dá o tomto rozhodnutí hlasovať. Žiadam poslancov mestského zastupiteľstva, aby si v prípade odchodu z rokovania dnešného zasadnutia podpísali je prezenčnú listinu s uvedením času odchodu. Prosím prítomných, aby si vypísal na telefón. Do návrhovej komisie odporúčam zvoliť poslancov mestského zastupiteľstva následovne pani Ceferová a pán Riman. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu návrhovej komisie? Ak nie, dávam hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne, je niekto proti, zdržal sa. Konštatujem, že návrhová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadame členov, aby zaujali miesto za predsedníckym stolom a zapracovali pripomienky jednotlivým bodom do návrhov na uznesenie. Thank you.
odporúčam, aby pracovné predsedníctvo pre zasadnutie mestského zastupiteľstva dňa 14.12.2023 pracovalo zložením primátora mesta, zastupca primátora a pani Ceferová. Má niekto z poslancov pripomienky návrhu na zloženie pracovného predsedníctva? Ak nie, dávam o zložení pracovného predsedníctva hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že pracovné predsedníctvo bolo jednomyslne prijaté. Na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva bude pracovné predsedníctvo v zložení primátor mesta a zástupca primátora mesta. Žiadam členov pracovného predsedníctva, aby zaujali miesta za predsedníctvým stolom. Za zapisovateľku zápisnice určujem pani Hromadovú, zamestnankyňu mestského úradu v Kremnici a za overateľa zápisnice určujem pána Petráša a pána Horváta. Prechádzame do bodu 3, kontrola plnenia uznesení, poprosím o prečítanie návrhu. Uznesenie číslo 212/2011 vo veci kontroly plnenia uznesení. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu číslo 2023 o kontrole plnenia uznesení prijatých mestským zastupiteľstvom v Kremnici, ktorá je predložená hlavnou kontrolou mesta Kremnice. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienka pozmeňujúci návrh takto prečítanú textu uznesenia? Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 3. Kto súhlasí s predloženým návrhom, zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 212/2011 bolo jednomyslne prijaté. Ďalej nasleduje bod číslo 4, návrh všeobecne záväzného nariadenia o miestnych daniach. V termíne 8.11.2023 bolo na úradnej tabule vyvesené všeobecne záväzné nariadenie, ktoré prakticky naučili pripomienkového konania, počet pripomienok 0. Možno pár slov, jednotlivé teda položky miestnych daní boli upravené, boli aktualizované, niekde sme dorovnávali do nejakých porovnateľných s okolitými mestami porovnateľných čísel. Zobrazuje to samozrejme aj nákladovú stránku mesta, respektíve výdavkovú, kde zvyšenie daní sa niektoré veci, ktoré jednoducho zákonom museli plniť a neboli doložené podielovými daňami, sa vyrovnávajú, ale nie je to samozrejme o tom finančnom vyjadrení, ale samozrejme aj o tom, ako sme aktualizovali dane nejaké okolité. To, čo vlastne bolo predložené aj na komisiách okolité mesta, to, čo bolo predložené aj na komisiách, viaceré diskusie k tomu prešlo, stretali sme sa k tomu, takže to je asi tak stručne k tomu otvárané diskusiu k tomuto bodu. Neviem, viem, že to teraz tak trošku cestné, ale viem, že chcú prísť páni podnikatelia a sa s nami trošku porozprávať o tom a myslím, že sú už na ceste sem. Neviem, či vieme toto nejak posunúť, alebo ako, lebo myslím, že každému jednému z nás bol telefón od podnikateľov mesta, zrejme hovor mali ste asi väčšina z vás. A čo majú oni názor, tak majú názor na to, že ten poplatok za tie vonkajšie terasy je pre nich pomerne vysoký a likvidačný. Ja za seba hovorím, že upozorňovala som už aj pri poplatku za smeti, že sa mi to zdá pre podnikateľov vysoký nárast pri ich činnosti a pri tom, že toto mesto proste, že je skutočne v letných a možno trošku viacej v zimných mesiacoch a pri nejakých akciách, ale tie mesiace, ktoré sú hluchými mesiacami v podnikateľskej činnosti, nemajú vlastne z čoho žiť, lebo nemáme tu stredné školstvo, nemáme tu vysoké školstvo a ani v priebehu tých jarných a jesenných mesiacov nejak nárastu z toho začím by sa chodili. Tak neviem, ako ostatní kolegovia majú na to názor. Ak môžem len zareagovať na to, ako schválili si jednoducho ten program, tak ako sme si chválili, môžeme to presunúť, ale ak teda príde, čak možno aj v rámci rôzneho, v rámci diskusie vystúpiť, čak nemajú problém, ale ak myslíte, že to je problém teraz pri hlasovaní, viackrát sme to prešli, viackrát sme sa o tomto rozprávali, tak neviem,
v rámci pripomienkového konania, to čo aj poviem, ak bude nejaké, neboli žiadne pripomienky vznesené, však každý sa mohol k tomuto vyjadriť, bol dostatočný čas, neviem si predstaviť, že teraz ako čo by sme očakávali, že či teda sa to zmení po ich ingerencii, alebo neviem, čo mám viacej o tom. Ja si myslím, že je to súčasť programu, vody tu za sebou, čiže to tam je to ja sa prikláňam k pani kolegyni poslankyni Cerverovej, takže takisto som mala telefonát. Mne sa tá suma tých 0,14 eur za meter štvorcový nezdá až taká vysoká, ale skôr som za to, že nie všetci využívajú terasy celý rok. Čiže platiť za terasu celý rok je podľa mňa blbosť. A myslím si skôr, že by to malo byť od mesiaca maj, kedy začína sezóna, kedy tí turisti alebo ľudia začínajú využívať terasy do toho septembra, čiže dostaneme akoby na tej sume rovnaké. Ako keď príde klient, ak má priemerná terasa plochu nejakých 20 metrov štvorcových, tak to vychádza 2,80 na deň. Hej. Čiže ja by som ostala možno, že pri tejto sume, ale skrátiť ten čas, to znamená na 5-6 mesiacov, lebo v zime naozaj terasy nie sú využívané. Čiže telefonovali aj mne majiteľia podnikova, podporme ich, čiže ostane to na tom istom za mňa. No, by som mohla doplniť, my teda celoročne inkasujeme iba terasy, ktoré sa nerozoberajú, treba z nás inú sezónu. Keď poviem príklad, tak je tu napríklad biliard, alebo monarcha teraz, nová terasa, ale všetky ostatné, alebo terasa, ktorá si zvolila, že bude proste celoročná, napríklad pod Orgovánom, ale všetky ostatné terasy nahlasujú obdobie, za ktoré mali, som na ekonomickej komisii hovorila, za ktoré mali teda napríklad tie stoličky vonku, keď povieme modrý kocúr, treba si príklad, nahlasí kolegyni obdobie, za ktoré mal stoličky vonku a ona z toho vypočíta pomocou sadzby a dní vlastne iba nejaký pamätný údaj, ktorý mu dá do rozhodnutia, on to zaplatí. To vôbec nie je tak, že my teraz schvaľujeme alebo vy schvaľujete sadzbu celoročnú. Vždy to fungovalo tak, že bolo to na dni, ak sa ale niekto dobrovoľne rozhodne, že sa mu to neoplatí rozoberať, neoplatí volať firmu, že radšej zaplatí ten poplatok a nebude to rozoberať, tak proste ten záber verejného priestranstva je celoročný a zinkasuje sa za sadzba krát 365 dní. Takže to vôbec nie je tak, že by všetci boli celoročne inkasovaní, ale je to prepočítané na dni. Ďakujem, ja som mala na to do vašej financie. Asi je to na diskusiu. Na počet. No, bude to na dni, hej. Tá sazba je na dni. 0,14 eur na metr štvorcový na deň. A keď teda majú smolu tí podnikatelia, ktorí majú terasu, za ktoré rozoberáte zaplatiť 200-250 eur za jej zloženie znova, tak je v podstate tam mimo, keď ju rozoberie, ako keď zaplatí za celý rok poplatok. A ja skôr sa tak chcem pozrieť z trošku iného úhla, pretože preberáme sázby všetkých daní v tomto bode, kde je aj sadzba za psa, kde je aj sadzba za záber verejného priestranstva. Tá sadzba za psa je smiešná, je tam je tá kozmetická úprava o 1 euro, tuším, čo si myslím, že zase je dosť nízka daň za to, aj keď sám som psička, ale ja sa chcem spýtať, že už vôbec táto daň za psa je absolútny nezmysel, celorepublikový nezmysel, lebo mesto nemá žiadne náklady na to, že tí ľudia majú svoje psa niekde doma a podobne. Skôr má náklady bytové spoločenstvo, keď chodíme venčiť trikrát za deň, že výťah a energia. Ale mesto s tým nemá žiadne zvýšené náklady, pretože tie smetné koše musí vysypať zrovna tak, ako keby tie psi tam nechodili a majiteľa nehádzali sáčky do nich. A na druhú stranu mesto v podstate nevytvára absolútne za túto daň pre psíčkarov žiadne podmienky, ako vytvára niektoré iné samosprávy. Nie sú verejné priestranstva, tzv. Venčoviská pre psíčkarov, nie sú odpadkové koše, o ktorých ja hovorím roky, kde by
Bratislavského mesta Nový Jičín umiestnené pod odpadkovým košom aj sáčky na psie, experimenty a podobné veci. Čiže teraz hovorím aj za všetkých psíčkarov, že nie je to veľa zaplatiť 35 alebo 36 eur, tamto zvýšenie teraz je úplne až smiešné, ale že čo my tým ľuďom za to, že oni zaplatia 36 eur za nič v podstate dáva. Kedysi sme dostali lonku sáčku, ktorý nám vytrval týždeň, teraz už ani to sa asi nedáva, lebo sa väčšinou dane platia pre ľudom z účtu. To k tomuto poplatku, ani nie k poplatku, ale k tomu, ako sa mesto k tomu stavia. Tie terasy podnikom, no, je úplne logické. V dôvodovej správe napísané všetky sadzby daní navrhujeme navýšiť, najmä z dôvodov narastajúcich cien, najmä energii, pohonných hmôt, ceny práce, stavebných materiálov a v neposlednom rade aj rastu inflácie a úrokových sadzieb. Keď odrátam tú infláciu, tak ani jeden z tých dôvodov sa netýka terás, ktoré tu v Kremnici celoročne máme. Čiže náklady na mestu nevznikajú žiadne týmito terasami. Jedine to, čo povie aj pán náčelník mestskej polície, že zaberajú nejaké parkovacie miesto, kde by mesto mohlo prijímať platby za parkovacie karty alebo za SMS-ky. Ale iné náklady tu medziročne nenarastajú a my v podstate zvyšujeme 100% tú sumu za záber verejného priestora s týmto zariadeniam. Bavíme sa pritom možno o dvoch alebo o troch podnikoch, čo prinesie do kasy mesta asi 1200 eur. Neviem, či nám to stojí za to, aby sme tieto veci takto riešili a sme príjemnili aj tým trom podnikom život. 100% navýšením, ja beriem logicky, všade sa navýšujú sadzby daní, poplatkov za odpady a tak ďalej, ale nie je to asi o 100%. A ďalšia vec, že či si takto my predstavujeme podporu rozvoja cestovného ruchu v meste, či toto je podpora podnikateľov, ktorí pôsobia v cestovnom ruchu a poskytujú tieto služby, lebo už teraz vysvetľujeme niektorým v úvodzovkách známym ľuďom z Kremnice, ktorí povedia, že tu zdochol pes, že tu pomaličky zanikajú podniky a tak ďalej, čo nezanikajú, našťastie vznikajú podniky, ale takýmto spôsobom dáme za pravdu tým skeptickým ľuďom, ktorí toto hovoria a tie podniky možno musieť prehodnocovať, či vôbec tu teraz otvoriť, či si dovoliť taký komfort. Aj keď nejaká hovorí, alebo to je možno cena dvoch denne, hej, tá terasa, ale v podstate je to 100% navýšenie. Nehovoriac o tom, že k tomu balíčku im dáme navýšenie za odpady, ktoré už nepomusujeme 50% úmavou z toho koeficientu, ale iba 25% úmavou z toho koeficientu. Takže tu je ďalší náraz do rádovo niekoľko stoviek eur ročne. To už nie je jedna káva, alebo dve. Takže áno, mohli sme to pripomienkovať. Mňa trošku mrzí, že sme to VZN, ktoré sa týka aj cestovného ruchu, teda teraz a podnikov pre cestovný ruch, nepretiahli cez komisiu cestovného ruchu, že sme to nedostali nejaké avízy, že aha, toto VZN tu je a týka sa to aj vašej oblasti a pripomienkujte to aj vy. Určite by sme mali viac priestoru na to. Asi len toľko, je mi jasné, že ten proces vyvesenia, pripomienkovania máme za sebou. Teraz je už na to len, že či zvýhneme za to ruku zrejme, alebo nie. A máme tu teda právnych zástupcov, ktorý sa to týka asi s gastrom. Tak možno vám budú chcieť k tomu niečo povedať, takže ďakujem. Ďakujem pekne. Z poslancov ešte niekto a potom by sme dali im slovo. Má niekto? Dobre. Mám to teraz. Ja len tak, že ja by som potom, niekto mi ide teda keďže je to občan mesta, musíme teda o tom hlasovať bez diskusie. Kto súhlasí s tým, aby pán Karol teda vystúpil? Teda, ďakujem pekne, nech sa páči. Príjemný dobrý večer, vážený pani pán primátor, vážený pán viceprimátor, vážené pani poslankyne, vážené pani poslanci. A som rád, že som dostal toto slovo. Je pravda, že asi si neplnil úplne občianske povinnosti a nesledoval s tým úradnú tabuľu, kde boli zverejné tieto veci, mohol som ju prikomunikovať písomne. Žiaľ, tento druh podnik
mája 2022. Teraz sú na námestí Milan Štefánik, čo je v podstate jedno z najkrajších miest vôbec, kde môže byť taká terasa uložená. Turisti sa chodia počas 2-3 mesiacov. Tá terasa má svoje využitie a samozrejme prináša aj určite nejaké peniaze, ako Janka hovorí, tak počas leta ja nemám problém zaplatiť za tú terasu. Budem teraz trošku individuálny. Počas jarných a jesenných a zimných mesiacov mne sa neoplatí zložiť, rozložiť a zaplatiť prenájom za tú terasu. Je úplne prázdna. Neprináša mi žiadny zisk ani žiadne peniaze, pretože by ma to stálo pravdepodobne ešte viacej, ako chcete teraz vyrúbiť tieto dane a poplatky. To znamená, že ak by ste vyrúbili na 0,14 centov za deň, tak rovno zavrieš pobyt. Plus, ak chcete zaviesť poplatky vo výške nie 0,41, ale 0,50, čo som počul, že mal byť nejaký ďalší návrh, tak to je druhá rána do rakvy a to už koľko. Proste zavrieš pobyt. A nehovorím teraz pravdepodobne len za seba, ale hovorím ešte aj za viacerých. Tu si treba urobiť jednu vec, že my tu máme sezónu počas 3 mesiacov. A žiaľ, aj ďalšie kroky zastupiteľstva, už teraz neviem, či to bolo ešte predchádzajúce zastupiteľstvo, alebo si to bol vy, ste zdvihli poplatky aj za parkovné z 1 eura na 2 eura. Možno vám to prinieslo do kasy nejaké peniaze, ale sú to veľmi jednorázové poplatky. Ja som sa s tými ľudmi rozprával, ja som s tými dennodennom kontakte. Sem príde jedna rodina s dvomi deťmi, zaplatia a na jednu hodinu spýtajú sa ma, že čo stihneme za hodinu. No za hodinu nestihnete hodinu, nič v tomto mesiaci. Vy keď chcete to byť, tak sa zaplatia za tých 6 eur. To znamená, že už toto je podľa mňa trošku krátkozraká politika. Mnohé mestá prichádzajú na to, že počas víkendu alebo až počas nedele nechajú turistom voľné mesto na parkovanie, aby sa prišli, aby ho spoznali, aby si s ním vytvorili vzťah, aby prišli aj na budúce. O to ide. Aby prišli aj na budúce. Môžeme tu mať jednorázový, ktorý prídu raz. Ďalšia vec. Ak si porovnáme poplatky s krajskými mestami alebo okresnými mestami na okolí, aj čo sa týka teraz a parkovania, Banská Bystrica má záľadu. Banská Bystrica, ktorá má rozvinuté stredné a vysoké školstvo, čo je najvyššia vyťaženosť proste všetkých podnikov, tá námestí z toho žije, tak samozrejme majú na to peniaze, aby mohli tieto veci platiť. Námestie, neviem, či ste išli kedysi cez námestie, ale pravdepodobne viacej, ja napríklad v útorok, alebo v stredu, alebo v pondelok sa chodí pozrieť cez námestie, alebo cez celé mesto, tie podniky zývajú prázdnotou. Máme dve možnosti. Buď zdvihnúť maržu, a už nám sa neprídu žiadni ľudia, ani tí štangasti, ani domáci, a domáci budú chodiť na hodnú vec. Alebo ja neviem, tie budú na nevoľné pršiny, alebo do Orgovánu. Ináč Orgován tiež budú mať veľký problém zaplatiť tento poplatok za terasu. Alebo pôjdu, ja už neviem, kde je proste. Hej. Čiže ak vy odsúhlasíte páni tam túto vec, alebo zvyšná teraz, ja zatváram podnik a potom je zatváram aj ďalší. Nie je tu o mňa. Ide tu aj ľudí, ktorí by mohli prísť v budúcnosti a otvárať, lebo toto tvorí charakter mesta. To tvorí práve ten turistický ruch, o ktorom vždy v predvolebnej kampani mám toho plné reči. Ja vám to hovorím, že som ochotný platiť trebárs, keby ste mi tú sadbu vyrúbali za to, že platím za rozvoj námestia. Ja dám kľudne 400 eur ročne a buď na nejakú atrakciu, alebo na niečo,
tak a ešte viacej ľudí. Veľmi rád, ale ja vám nebudem platiť za prenom teraz 1200 eur ročne. Pardon. Ďakujem. Pán Petráš sa ešte hlasil do diskusie. Ja neviem, či môžem vystúpiť, keď som sa nenapísal. Ale ste sa nehlasili, tak chcete vystúpiť? No, ja by som len doplnil. Dobre, asi si hlasil. Až môžem teda. Nech sa páči. Vážený pán primátor, páni poslanci, ja len v krátkosti doplním nejaké veci. Ja som tu už nejakých 26 rokov, určite ma všetci poznáte, z kaviarne kafé, predtým Billiard Bar. A poviem na rovinu, že tých 26 rokov som, dá sa povedať, v úplnom centre, alebo teda relatívne v centre, supujem mestské toalety, hej. Pokiaľ teraz bolo nedávno však covidové obdobie a tak ďalej, mali sme ťažké obdobie, čo sa týka kaviarní reštaurácií, nedostali sme zľavu na túto terasu ani korunu, pritom všetky ostatné terasy, či v Žiari, v Volene, v Bystrici, to mali za to euro, ako už spomínal kolega. A do dneska to stále majú, lebo je to ťažké podnikanie. A pokiaľ by som ja neriešil aj iné veci, keby som ja mal žiť z kaviarne, tak už je dávno záveta, to vám poviem na rovinu. To je vôbec jednoduché, nech si to každý skúsi, môže si to skúsiť. Myslím si, že sa tu vymenilo dosť veľa kaviarní za tú dobu, čo som tu ja. Som asi jeden z najstarších. Vždy som zaplatil za tabak, za cigarety, kedysi, keď boli poplatky mestu, koľko neplatili, do dneska nič neriešili. Ja by som radšej pristúpil takým, čo jednoducho intenzívne neplatia, radšej na takých, keby ste si posvietili, nie na takých, čo tu ozaj ten cestovný ruch už niekoľko rokov robia. A myslím si, že relatívne dobre. A ako povedal kolega, teraz není tu jeden študent, hej, do obeda, keď mi tam neprídu dôchodci, nepríde nik, hej, zaplatiť za tú terasu, ktorá je slnečne vyťažená na 2 mesiace, a viete, ako to tam ja mám, aj kolega, aj niektorí iní, nechcem teda individuálne len na mňa, ale jednoducho tú terasu zložiť a rozložiť, robil som to asi 7 rokov, na to už nie sú ľudia, na to nie sú peniaze, je to zložité. Ja tam zaberám len jedno parkovacie miesto, ja konkrétne, aj to je tak nebezpečne spravené, lebo keď spravili ten chodník, tak tam je strašne veľký najazd, strašne veľký, vysoký ten pätník, keď tam zaparkuje auto, obie si dvere, nevystúpi. Čiže akurát to tam zrovnávam, keby som mal tú možnosť, ako na dole na pešej zóne, alebo niekde nejaká rovinka, že vyhodím si stoličky, dám naspäť, rád zaplatím, aj 4, aj 5 mesiacov, aj keď to využijeme len 2 mesiace. Ale my to musíme na niektorý celý rok, tak ja neviem, nejakým spôsobom sa na to pozrieť, že teda tí, čo to majú celý rok a teda to nevyužívajú a je, nehovorím, myslím si, že to aj skrášuje to okolie, hej, nie len moja, ale aj ostatní. Čiže nejak sa na to pozrieť, povedzme, aby tí, čo to majú celoročne, nech majú povedzme 50% zľavu a budeme svojím spôsobom rovnako na tom, alebo ja neviem, nejaký iný spôsob nájsť, ale jednoducho pravím. Súpujeme mestské toalety, to je jednoznačne. To, ja tam síce mám napísané 50 centov za použitú toaletu, ale viete ako, vedľa je ihrisko s deťmi, s mamičkami, no budeme ja od každého pýtať 50 centov, veď by to bolo vôbec. No, čiže treba sa aj trošku pozrieť nejakým spôsobom na to, že čo všetko tam zastrešuje, nie len tie, že každý bohatne na tej kaverni, v krvnici nikto nezbohatne, takže ja len to. Ďakujem. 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 Môžem teď sa páčiť? Ja zámenem som nepovedal, že tam som zrýpočil na krv, takže nie, alebo nakoniec na to tam si som aj jeden, ako to bojoval s nejakým dizajn kafé, viac dizajn ako kafé, nakoniec som to tiež vzal a vystávalo to malo peniazy. Takže viem, poznám pomerne na tom námestí. A aj to bol potom jeden z dôvodov, ja neviem, som tu bol, že sa keď sedím asi nerobí poslanec a toto stále toto riečo aj nejako riešime. Námestí je prieľa ľudí a tak, týkalo sa to aj skalky, ale tie tam to nebolo, tak sa nemyslel vyferatí, myslím si, že to spolo tým, aby tí podnikatelia na tej skalke vedeli si poplať.
námestí. Vlastne z tohto dôvodu, že som aj môj mladá tým niektorým výsledom, ktoré zasnežovanie námestí. Ja neviem, že to musí úplne ako výsledom, ale určite by to pomohlo, čiže to sa len to povedať. Na jednej strane chápem, že je to veľa, ale na druhej strane jednoducho na tom námestí, ako je Marušková, to bol presne. Ale je to tak, jednoducho bojovať tu s cestom ruchu, niekde s kaviárňou, s niečím, ako iba tá myšlienka, iba to, aby to tí ľudí prilákalo. Lebo vie, že keď sme to zasnežovali, keď sme tam boli prvé pretekty, tak celé zimu tam ľudia chodili, bol tam sneh, čiže všetky tam je sneh a pobyt, keď bol ten tam, ktorý kopec ľudí sa sankovali, ja si myslím, že keby to bolo obsadenejšie, tie kaviárne boli ako tak plné. A je fakt, že treba sa trošku rozvíjať po svete, mňa aj to zaujímalo, mňa keď prechodívali v rámci Európy, keď to bolo Trevnica, tam to žilo to námestie, má to takisto ľudí, je to takisto voda, majú tam bežecké trasy, ale jednoducho na tom námestí mali všetci von tie terasy, mali tam také ohňové súdy, ľudia sa tam stretávali a proste na niečo prilákať to, čo som napísal nedávno aj na Facebooku, že to premietanie tu je na fasáde, to bolo úžasná vec, keď sme to videli opakovať niečo, hej, ako atrakciu, že tí ľudia sem prídu, že budú vedieť, že ak ideme do Trevnice sa na to pozrieť, tak to prilákať, samozrejme, ono to potom klesá, že prvý rok, ako aj Ferrati, Búmej, tak nás tam nevytlačili si oskalo, že cesta sa musela zatvárať, ale prilákalo to ľudí a dodnes ich to tam láka. Na námestí, ja sa tam chodím pravidelne prechádzať večer, pohodím, pozriem, ale skutočne tá námestie je veľmi prázdne a z tohto pohľadu chápem aj tie terasy a aj to rozoberanie, skladanie, to sú úplne zbytočné náklady. Neviem, ako je to z pohľadu parkovania, je dobré, ale akože zase pravda je, že dobre, že tak strachne nejaké parkovacie miesta, ale ľudia teda nebudú kaviarne. Ja viem, že to nie je jednoduché, každý iná chce mať nejakú kaviarne, tak mám pocit, že to nejakú inú činnosť, aby prekedol tie obdobia, keď je s tým zákazníkmi problém. Takže chýba, myšlienka na tomto námestí niečo, to, čo máme na meste projekt zasnežovania, ja si myslím, ako zase bude možno za niekoho nepríjemný, ak nie je zipline, ale možno zasnežovanie námestia a na skalke doriešiť si infraštruktúru a potom môže byť zipline a tu si doriešiť to, aby zime tých ľudia po čo mali robiť. Lebo budete podľa mňa majú niečo, ako ešte aj to prepojenie vlastne skalky a mesta, aby tí ľudia nežili v zime len na tej skalke, aj večer a tak, ale aby chodili sa dole, aby proste na to medzi tie bary, aké tu normálne v Rakúsku, celám sa aj kapudu na hore, takže cez deň sa vyšli v hore, cez deň schádzajú dole, čiže celá tá myšlienka toho, ale tie samozrejme to je na niekoľko rokov. A keďže táto myšlienka, aj moja už vlastne niekedy už pred 17 rokmi vznikla a po 17 rokoch môže zhodnúť, že sa nikoho vyjadne. Takže sme asi tam, kde sme boli pred 17 rokmi. Neviem vôbec, ako dneska sa mám rozhodnúť, ako chápem, aj na druhej strane niečo sa nikdy to neodsúhlasíme. Neviem, ale bohužiaľ sme prestúpili na mieste. Ďakujem pekne. Ja môžem povedať sa na pánu, ktorý ďakujem. Ja máme prijať takúto usnesenie, ja budem proti tomu, lebo to, čo som povedala na začiatku, myslím si, že takéto terasy, ktoré nie sú demontovateľné, by mali mať minimálne zľavu v zmysle skráteného obdobia, to znamená od sezóny od mája do toho septembra. Ďakujem. Pán môže tomto návrhu teda, ja poviem tak ako globálne k tomu, samozrejme chápem argumenty, podnikateľov, vnímam to ako dobrý podnet. Nie len to, že s tým nepracuje, nekomunikuje ďalej, lebo je pravdou, že tí, čo majú jednoducho pár dní v roku, že si to priznajú na nejakých 2-3 mesiace, tak to je ďaleko nižší poplatok, to sa to najviac dotkne. Ja potom dám ešte pani ekonomke slovo. Ja by som skôr navrhoval také, že jednoducho, ak ide len o tento poplatok, tak jednoducho prijať to ako celok
a na zastupiteľstve v decembri prijať len už klauzulu o tom do VZN-ka s tým, že týmto podnikateľom príjmajú celoročnú. Čiže prijalo by sa toto, aby sme vedeli postaviť aj rozpočet na rok 2024 s tým, že potom na decembrom by sa len doplnilo VZN-ko s touto klauzulou. Neviem, či súhlasíte alebo nie. Druhá vec je, že všetky aj smeti, aj všetky veci budú vysoko kompromisné. A každý kompromis značí, že dobrý kompromis je taký, že nikto nie je spokojný. Keď je niekto veľmi spokojný, je zlý kompromis, aj keď je aj veľmi nespokojný. Takže musíme tak trochu nespokojní, asi všetci budú akože pri týchto návrhoch. A ja si myslím, že toto by procesne išlo. Si myslím, že keby sa áno toto schválilo a na ďalšom zastupiteľstve, lebo však by môže VZD v podstate príjmať na každom zastupiteľstve. Akože však to nie je zakázané, my môžeme zastupiteľstvo, môže VZN na každom zastupiteľstve a ak sa dodržia tie lehoty, vyvesenia, takže vlastne len sa zmení v tej vete to VZN, ktoré buď príjmeme teda, alebo nepríjmeme, aká bude vôľa, aby sa tam vyšpecifikovalo, že spôsob tej úhrady tých teraz na ten časový faktor, že za to je využité mesiace. Ja si myslím, že toto je úplne by bola v poriadku. A čo sa stane, keby sme nehlasovali o toto uviesení dnes, alebo odložíme na prvom zastupiteľstvom s tými úpravami, ktoré stane? 28.11. nevieme zavesiť na pripomienkovanie návrhu rozpočtu na 2024, 5 a 6, pretože návrh rozpočtu je prerokovaný v ekonomickej komisii, počíta s tým, čo ekonomická komisia odobrila, aj čo sa týka dane a smeti, takže To je jedna vec. Ak už je s týmto veľký problém prijať komplexne danie, tak stále je to možno, samozrejme, je to pripomienky, pozmeňujúce návrhy tým, že jednoducho upravíte túto výšku dania. Čiže tam kľudne môžete dať pozmeňujúci návrh. To sa nemôže. To sme sa dohodli, áno. To je nemožné. Áno, to je nemožné. Išla sa spýtať pani prednostka, tejto hlavnej kontrolovky, že či sa to dá. 15 dní je myslený kalendárny dní. No. A potom, keď zoberieme hneď tú maximálnu lehotu 10 dní na spracovanie pripomienok, tak to stíhame už 14. decembra. Takže keby to hneď išlo pondelok na vymesenie opätovne, obidve VZN-ka, s tým, že sa verejnosť aktívnejšie upozorní na to, že môžu pripomienkovať tieto VZN-ka. A poprosil by som, aj keby to išlo naozaj na komisie, ktorí sa tieto veci týkajú, lebo áno, je, že predkladá spracovateľ návrh VZN v elektronickej podobe, ale pod elektronickou podobou rozumiem to, že je zaslaný mailom poslancom to VZN-ko, návrh VZN-ka, nie že sa zavesí na web stránke. A musíme si ho dohľadávať. Napríklad ja, ako člen ekonomickej komisie, som sa k tomuto návrhu mohol dostať len ako radový občan cez web stránku mesta. A to nie je to, čo povedal Martin Karoli, že vzhľadom k tomu, že keď je človek vyťažený pracovne, tak si neuvedomí, pokiaľ to nie je naozaj vykrikované na mestskom rozhlase, že máme vyvesené VZN-ko na úradnej tabuli, na webe mesta, môžete ho pripomienkovať, tak ľudia sa k tomu majú v tom postavte. Chcem, že som bol aj rád, keby si nás pardon prizval do nejakej komisie niekde, takže nikto nás nikdy nevolal, nikde. Čiže ak si teraz vieme povedať nejaký návrh, že buď, teda ak
potom budeme hlasovať a neprejde to 7 hlasmi, tak tým pádom máme neschválené uznesenie k týmto veciam. Stačí 5. A musíme ísť, že to je prítomný. Je taký nič, taký prítomný. No? A tým pádom je ten proces, ako to chceme, teda niečo, ak chceme, musíme. Ako my s tými daňami je nám jasné každému, musíme niečo spraviť aj s odplatkami, takže len tá diskusia podľa mňa bola dosť nedostatočná. Dobre. Teraz máme teda najnovšie stanovisko od hlavného kontrolóra, že dá sa prijať toto VZN-ko s tým, že teda sa vyvesí opätovne toto schválené, s tým, že sa tam doplní táto a príjme sa na 14. čiže môžem. Vyvesí sa doplňujúce. Tak doplňujúce, tak doplňujúce, doplňujúce. Týkajúce sa teraz. Tak ako zákony vo veľkej politike ešte neplatia, ale upravia sa novelou ďalšou, takže ja si myslím, že to je ten istý systém, kým ešte neplatí. Chceme 10 minút prestávku si to vysvetliť vedľa, alebo prejdeme k hlasovaniu. Mňa by zaujímalo, čo bude zmyslom toho, alebo obsahom toho doplňujúceho VZN-ka, keď teraz to ideme odmietnúť, akože ako to bude vyvesené, naformulované, ide sa jednať o len o terasy, ktoré sú nedemontovateľné. Celoročné? A celoročné. To sú celoročné. Celoročné, nedemontovateľné. Teda v pondelok bude vyvesené nové VZN-ko, kde bude zadefinované, že nedemontovateľné celoročné terasy budú mať polovičnú zľavu, alebo... To by malo byť naša podielná, to si myslím. Tak. To musíme mať jednoznačne. To znamená, to že aby sme si teraz niečo neodsúhlasili, čo to tam môžeme... Ešte ak môžem do toho vstúpiť za teda vykonávateľom tohto VZN, tak ja by som teda poprosila písomne od vás to, čo tu zaznelo, že akým spôsobom to zapracovať, lebo ak je sadzba stanovená za užívanie verejných priestranstva za meter štvorcový za deň, a to sme si nevymysleli, toho dohovorí daňový poriadok, tak potom sa tie všetky veci dajú riešiť iba v článku 10, a to je oslobodenie. A treba to teda dobre zaznovať. Zase sa dostávame do stavu, čo som hovoril pred začiatkom zastupiteľstva, aby to hlavne teda bolo postavené na nejakých pevných základoch, aby to bolo napadnutia alebo zrušiteľné. Takže, lebo ja som celkom nepochytila, že aspoň som si to tak akože premietala, že čo by sme tam mali vlastne zapracovať. Takže, lebo neviem, to sú také teoretické roviny. Ešte nejaká, ja môžem, tu nebude naozaj o naše terasy, tu ide o budúcnosť mesta. Tu prídu aj nové prevádzky, treba myslieť na ne. Ja si tak myslím, že proste je úplne zbytočné dvíhať túto daň, nechajte už tak, ako bola, a je to vyriešená vec, proste nehlasujte o tom hanbok, lebo vám sa nikto nepríde podnikať ani o rok, ani o dva, ani o tri, a plán 2030 vyhorie proste, ako hej. To treba myslieť, nie o nás to je, pozor, nie. Každá teraz je demontovateľná, spravíte nejakú vec, ktorá bude nezlučiteľná so zákonom, ale dajte to, ako to je proste, a už sa s tým poradíme, a pýtajte od nás príspevok na kultúru, pýtajte od nás príspevok na nejakú atrakciu, dám. Nie sú iné možnosti, len tak dať hlasovať samozrejme o tomto návrhu, keďže je to v programu, čiže stiahnuť nejaké nie, buď to teda prejde, alebo nie, alebo zatiaľ teda nepočujem, že teda by bola nejaký iný spôsob riešenia tejto situácie. Ja vravím, mali sme možnosť to už viackrát pripomienkovať, navrhovať a tak ďalej. Sme pred hlasovaním, inú vec nemám, čo s tým spraviť, takže pôjdeme teda, ďakujem pekne za plnú diskusiu, pôjdeme teda ďalej v tomto bode programu. Má niekto teda z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie,
Ďakujem pekne. Dám vám uznesenie hlasovať. Prosím, nech sa uznesenie nečítal. Uznesenie 213-23-11. Vo veci návrhu VZN mesta Kremnica číslo 11-2023 o miestnych daniach. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje VZN mesta Kremnica číslo 11-2023 o miestnych daniach. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomínkov pozmeňujúce návrh, tak to prečítam textu uznesenia. Ak nie, dávam uznesenie hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5. 3. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Nikto? Jeden. Ďakujem. Nie niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie číslo 213/2311 nebolo prijaté. Prechádzame teda do bodu číslo 5. Návrh všeobecne záväzného nariadenia o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Ako už teda bolo na viacerých teda tých stretnutiach, jednak zvyšuje sa poplatok za skladkovanie, dosť výrazne, ako sme od posledného zdvihania poplatku za komunálny odpad nám narastli tieto poplatky na skladkách o viac ako 30%, rastli PHM mzdy, čiže odráža to tie náklady, tie výdavky, ktoré nás stojí, narábanie s odpadmi, takže sú to samozrejme výdavky, ktoré sú objektívne, ktoré jednoducho nemôžeme niekde jednoducho, alebo dalo by sa, ale do budúcnosti sú je význam na to, aby sme teda s týmto ďalej pracovali a na skladkovanie, keď sa zvyšuje, tam nemáme čo veľmi s týmto robiť a samozrejme pre tento rok aspoň jedna taká pozitívna správa, že to predskladkovanie, ktoré malo prísť budúci rok, teda od 1.1.2024, tak sa presunulo na 25, takže aspoň tieto nás nepostihnú, tieto zvýšené náklady, ale samozrejme toto sú objektívne náklady, ktoré nás to stojí. Takže otváram diskusiu k tomuto návrhu poplatku za komunálny odpad. Nech sa páči. Ja by som sa poprvé mať takú profesionálnu už, aby ste vysvetlili aj verejnosti, že koľko mesto dopláca za odpad pri sume. Teraz sme mali 31 na osobu za rok, teraz zvyšujeme na 39, pričom by táto suma mala byť až 52 eur. My sme zhruba pred 3 rokmi zvyšovali tiež o istú sumu a tlačíme pred sebou nejaký balvan. Čiže aby mesto bolo na nule, čo sa týka odpadového hospodárstva, mali by sme zvýšiť túto sumu na 52 eur. Tým pádom tento rozdiel z 39 a 52 musíme dofinancovávať z mesta a tentokrát, opravte ma, ak sa milím, to bude v sume nad 50 000 eur, čo sú peniaze z mestských lesov. Takže prosím ťa, možno, že keď si nám povedal, akou sumou budeme dotovať odpady v meste, aby mali ľudia vedomosti. Ak si dobre tie čísla dobre pamätám, áno, je to pravda, že sú dlhodobo, je to jednoducho celé odpadové hospodárstvo, to je tak odpadové hospodárstvo, lebo tam teda je aj zberní zamestnanci, čo vyberajú teda separovaný odpad a tak ďalej. Tam sú jednoducho toto hospodárenie je v strate, tým, že sa roky nepracovalo na tom, aby sa dobehlo. Dneska už vezmeme si, že za posledné 3 roky už len skladkovanie, minimálne ten poplatok, ktorý platíme, mal byť narastený v tomto poplatku. A dneska dobiehame iba to skladkovanie tými 30%, takže to neodráža ešte mzdy a samozrejme PHM a ďalšie náklady s tým spojené, ktoré jednoducho sú nie malé, vývoz, predskladkovanie a tak ďalej. Čiže teraz po zvýšení poplatku na 39 by sme boli, ak si dobre pamätám, niekde okolo 90-100 tisíc, tým, že jednoducho v ďalších rokoch by sa to postupne, lebo uvedomujeme si aj to sami, že to zaťaženie pre toho občana je dosť vysoké, keďže sa vyhali aj iné dane, ale dobre, to neprešli pred málo chvíľou, ale bol záujem, teda, alebo respektive bol nárok na zvýšenie týchto daní. Takže len to odráža, samozrejme na tomto sa musí pracovať, ale jedna vec je
že to je súčasný stav. Je potrebné optimalizovať aj výdavkovú stranu. Hej. Čiže výdavkovú nemyslím v tých poplatkoch, ktoré nás to stojí, ale jednoducho aj v nejakom vývoze. A to nás teraz stojí, to, čo sme sa rozprávali aj na komisiách, to stojí teraz pred nami, aby sme to nejakým spôsobom dokázali znížiť tieto výdavky v tejto oblasti. Takže nie je to len o tých príjmoch, čo vravím, že dobre, dneska môžeme byť 52, ale musíme pracovať aj s výdavkami. Ale tak okolo 100 tisíc, čo to sa bude. Nech sa páči. Ďakujeme za odpoveď. S pred rokom sme schvaľovali tieto veci tiež. Tedy sme sa bavili, tak si dobre pamätám o tom, že naštartujeme proces toho, aby sme postupne mohli tam, kde to bude možné, prejsť na hostelný zver, ktorý je asi jednou spravodlivou alternatívou. Vieme, že pri bytových spoločenstvách by to bolo trošku zložitejšie, že tam treba investície na stojiska s čipom a tak ďalej, ale vidíme príklady z praxe, že sa to dá aj v takýchto bytových domoch riešiť, kde potom vlastne prechádza tá záťaž na to rozdeľovanie alebo sledovanie toho celého na bytové spoločenstva. Ale ja sa chcem spýtať, že čo sme za ten rok spravili, lebo viem, že naštartovali nejaké procesy bývalo pani Vedicová na technických službách. Rozprávali sme aj s konkrétnymi firmami, ktoré vedia systémy uviesť do života. Rozprávalo sa o čipovaní nádob, rozprávalo sa o týchto sledovacích veciach. A myslím si, že zase sme po takmer roku zase tam, kde sme zostali, že či sa niečo po tej výmene na týchto postoch aj vedúcich dialog v tejto veci, či ste zisťovali nejaké možnosti ďalej alebo nie. A v akom sme štádiu, že či sa bavíme zase len o nejakých možno utopiách, alebo už naozaj transformácia mnohemských podnik služieb od januára sa začneme seriózne a vážne zaoberať s množstvím nezberom odpadu kredici. Ak teda môžem, ja nemám informáciu o tom, že by sme nejako začali, ani mi nebolo o tom zdanení, konkrétne bola celá agenda technických služieb odpadového hospodárstva. Nebolo mi nič odozdané z toho, že bolo niečo pripravené, niečo. Jednoducho, ja neviem ani, že to malo byť pripravené, že či sa nejako čipovalo, čiže k tomuto ja informáciu žiadnu nemám. Áno, stojí to pred nami a tomto roku sa budeme musieť tým zaoberať. Už z titulu toho, že od 1.1.2025 nás očakáva to predskladkovanie, ktoré nám výrazne zvýši skladkovanie, čiže budeme sa musieť tým zaoberať. Prioritne samozrejme množstvými zber budú pri rodinných domov a pri tých panelákových alebo respektíve na sídliskách to bude náročnejšie. Bude to zo začiatku podľa mňa taký hybrid, aby sme dobehli, čo je potrebné a hlavne, aby sme ten poplatok znížili do najmenšej miery, ktorá sa dá, lebo ten poplatok je dosť vysoký práve od toho, ako sa predskladka, ako sa mechanicky upravuje pred tým odovzdaním na to na smetisko, takže v tomto budeme musieť, my už aj to nutenie robiť, ale máme teda na to rok, ale vravím, ja nemám žiadne informácie o tom, že by bolo niečo pripravené, mi nebolo neodoznané žiadny rozbehnutý proces a bol som ja konkrétne ako osoba pri tom, kde sa preberali technické služby v tom čase, začiatkom júna a doteraz priznám sa, že sme to ešte neriešili znovu pani vedúcou vzhľadom na to, že boli viaceré veci, viaceré ešte zanedbáme, takže čo sme postihali, to sa postihalo a do budúce roka určite nás to je veľká výzva a musíme to spraviť, pretože nás to bude tlačiť hlavne kvôli bránom tomu zvýšeným poplatku v 2025. Ja možno len na doplnenie kolegov, ktorý sedela som v poslaneckých hlaviciach tiež a bavili sme sa o tom, dokonca už bolo vybraté nejaké auto z váhov, nádoby, ktoré mali byť začipované a cieľom vlastne tejto transformácie odpadového hospodárstva malo byť to, že viesť ľudí k separácii, ten, kto separuje, bude platiť menej, kto neseparuje, bude platiť viacej. Takže mrzí ma tiež, že ak sa to niekde stratilo, alebo to niekde zastalo, lebo rozpracovávame nejaké projekty a vždycky to niekde sa stratí, alebo to stojí niekde, takže asi tak. Ja len doplním ten môj príspevok, že a opäť sme tam ešte aj v tomto
návrhu zadali to, že zvyšujeme teda poplatok, čo je logické, ne? Ako bez toho dneska asi už nemôžeme riešiť odpadové hospodárstvo. Ale zároveň sme zase podnikateľom znížili tú úľavu 50% na 25%. Čiže ako keby sme im dvakrát zvýšili oproti fyzickým osobám. Čiže neviem, že, či som podnikateľe stal trénim nepriateľom v kredenci alebo ako, ale tiež je to také na pováženie. A to je všetko. Dobre, ďakujem pekne. Ja by som povedal, že v tej minulosti v podstate sa mi zdá, že rok alebo dva dozadu, keď sme schvaľovali to navýšenie, tak ktorý sa schvaľoval vlastne aj očipovanie smetných nádob a mal sa zakupovať aj nejaký systém, ktorý by nám dával nejaké informácie a ktorý by nám v podstate povedal, ktorý by vlastne, lebo v tej dobe ešte mesto ani nevedelo, koľko má smetných nádob, čo bolo také podľa mňa celkom vtipné. Tento systém mal byť kompatibilný aj s váhami. My sme mali aj nacenené nejaké váhy na tie smetné. Tam prebiehali jednania a malo sa prechádzať na objemový zber. Ako, mne to príde také trošku, že zase sme rok stratili, ale ako nedávam to nikomu za vinu, lebo sa menil primátor, menil sa vedúca technických služieb. Otázky na toto zvyšovanie sú asi také, že 39 eur. Čo s tým vyriešime? Budúci rok budeme musieť zase zvyšovať minimálne o 10 eur a zase budeme 100 tisíc doplácať, lebo keď sa 25, rok 25, keď sa zvýši vlastne alebo zavedie tá predúprava pred skladkovaním, tak zase budeme na tom. Čiže my s týmto nevyriešime v podstate s týmito 39 eurami v podstate nič. Akurát trošku znížime ten tlak. Mne to príde, že v dobe, keď chceme na zastupiteľstve, čo vlastne bude mimoriadne, schvaľovať rozpočet a bereme tam dividendy 225 tisíc, príde mi to také, tieto peniaze by mali byť určené na chod mesta, na rozvoj mesta, nie na chod mesta. Čiže obyvateľia mesta by si mali uvedomiť aj to, že v podstate mesto už nemá skade brať. Tento rok, ak budú mestské lesy na nule, tam je rezerva 350 tisíc, skade budeme zase brať tie peniaze. Akože mne to príde celé zle, že proste stále, keď máme nejaký problém na tomto meste, tak zavoláme na mestské lesy, požičajte nám peniaze, ale tie peniaze sú na to nie sú na to určené. My v podstate ako mesto nevieme so svojím rozpočtom bez mestských lesov proste fungovať. Nie ešte rozvíjať ho a robiť nejaké, plniť si nejaké sny, ako tu niektorí spomínali. A my by sme to mesto mali práve nastaviť na rozpočet bez peňazí z mestských lesov. Takže ja za tento návrh nebudem hlasovať. Viem, že hovorilo sa okolo 52 euro, že tam by vlastne mesto v odpadovom hospodárstve bolo na nule. Je to veľký nárast tých peňazí pre jednotlivých obyvateľov, ale ako aj Marian vravel, čo vlastne sme za tie 2 roky tým ľuďom ponúkli, my vlastne len stále navyšujeme vlastne túto sumu. Takže aj keby sme to tento rok dali na tých 52, tak budúci rok to už nebude vychádzať, zase by musieť ísť do nejakých 10 eur, aby sme to nedoplácali. Ako keď si to zoberieme z iných miest, tak Žiar má asi 55 eur, obce majú tak okolo nejakých 42 do 49, hej. Ale zoberme si nejaké veľké mesta, Bratislava, tam to ide cez 100 eur. A práve to, čo sme vlastne teraz trošku zaspali, prejsť na ten objemový zber, že by sa to prenieslo na tie bytové spoločenstva, tak to je práve tá vec, že v tých bytových spoločenstvách, keď človek platí za nejaké, ja to poviem, plyn, elektriku, hej, a tieto bežné výdavky, tak by si vedel túto sumu rozrátať na mesiac a nebolo by to 52, lebo ako som sa dneska s poslancom Haškom rozprával, štvorčlená rodina alebo päťčlená rodina, to je 250 eur, hej. Ale keby si to rozrátal za mesiac, hej, tak už to nie je také bolestivé a máme tu situácia nie je dobrá, hej, máme tu aj dôchodcov a táto suma môže byť pre nich veľmi veľká. Čiže ja sa zdržím hlasovania dneska, lebo 39 mi príde málo, nejaký systém, čo ideme robiť, mi absolútne chýba. Takže ja sa zdržím dneska hlasovania. Ďakujem pekne. Opätovne zase poviem to isté, čo bolo teda povedané skorej, že
Tu už nie je o tom systéme, samozrejme o tom systéme sme niekde vyššie, keď budeme, tu je to hlavne o tých výdavkoch, koľko nás to stojí. A raz, keď to skládkovanie je tam, kde je, tak žiaľ, bude rásť a ešte nám bude rásť aj to mechanická úprava, takže tam akýkoľvek systém bude, áno, niekde si zmenšíme, bude nejaká separácia vyššia, ale dostane sa do nejakého bodu, kde tie výdavky budú rásť, čiže to je tak, hej, čiže tam sa môžeme, myslím si, že kredit sa celkom fajn separuje a darí sa napriek tomu, že teda máme, nemáme tie stoiska, ale to si na druhej strane chcem aj jednu povedať, že áno, bereme príklad z mestských lesov a tak ďalej, ale pred pár minútami sme nezdvihli vlastne dania a poplatky, ktoré práve mali zamedziť tomu, aby sme nebrali ďalej. Ale potom, teda keď sme ich, to VZD nebolo prijaté, tak potom sa asi budeme musieť stretnúť a povedať si, že teda ako ďalej, teda mesto by malo byť, keďže nemôže z tých, by nemalo, ja schápem, ja všetkému chápem, on ekonomika nepustí, malo príjmy a výdaje, hej. A teda keď štát nás niečo zaviaže, tak niekde na to musíme zobrať. A žiaľ, dneska je trend taký, že keď štát nedá, musíme si niekde vybrať. A týmto pádom neprešlo VZN, toto je jedno, doplácame aj na, príklad na komunálnom odpade, tak niečo budeme sa musieť k tomu nejako postaviť. To sa nebude dať, že jednoducho z čoho, či ideme ukončiť nejakú činnosť, príklad z výberu daní a poplatku sme očakávali cca 130 tisíc. Teraz teda bude otázka na nejakom stretnutí pravdepodobne, odkiaľ teda ideme zobrať 130 tisíc na chod úradu. Lebo toto sú relevantné otázky, lebo sa musíme baviť o tom, že treba postaviť rozpočet a to, čo som aj povedal, že zatiaľ je to účtovne nejako nastavené tým, že si bereme tie dividendy. Uvidíme, aký bude príjem teda z podielových daní a potom sa zreálne tie sumy, takže tam zase sa nebavíme o tom, že teda to je dneska vytepané do kameňa a bude to teda 220 tisíc alebo koľko, ale to teda zatiaľ by sa postavilo rozpočet, nešli sme do provizorie. Takže len na vysvetlenie. Nech sa páči. Ja som len chcela povedať, že akože my sme nie a priori neodmietli VZDN-ko, my sme ho proste len preložili na budúce rokovanie s tým, že máme výhrady k nejakým veciam, ktoré chceme, aby sa upravili, nakoľko sme si vypočuli aj hlas ľudu. Jasné. Dobre. Ďakujem. Ja možno k tomu rozvoju a ťahaní alebo četaní lesom, že ak chceme sa zaoberať tým odpadovým hospodárstvom, tak možno, že práve, že tie peniaze investovať do nákupu váhového zariadenia a celého tohto projektu, ktorý rozpracovaný bol, cieľom tým, že nám bude prinášať zisk nejaký. My sme mesto, ktoré má najnižšie úverové zaťaženie a nerobíme skoro žiadny rozvoj, takže využijeme mestské lesy a možno aj nejaký úver práve na to, aby sme to zúžitkovali potom ďalej. Ale nie hasiť stále z týchto peniazí toto. Celkovo sa dáme, že vlastne toto všetky tieto dane aj iné veci sú vždy veci, aj veľkých kompromisov a vždy jasné, že matematicky niečo vychádza, tak presne tu definoval ako pán poslanec Heribáne, koľko to vychádza. Druhá vec je únosnosť, takže preto to musíme mať na váha, aby toto. A keď sa aj bavíme o tých perspektívach, čo sa ide robiť a čo sa nebude robiť, ja sa teším, že bude ten mestský spoločný podnik, ktorý služil, sa teším na to, ale to bude aj agenda napríklad aj v tejto veci. A musíme si byť troška realisti, že čo my sme schopni časovo a ako spraviť. A keď sa bavíme o tom množstvom alebo objemovom zbere, tak my v tom čase akože reálne nebudeme akurát spraviť frekvenciou zberu modifikovaný odber. To je niečo, čo vieme rýchlo spraviť. A to relatívne môže usporiť, lebo keď máme kompetentnú aj vedúcu oddelenia technických služieb, môžu sa zistiť, že stačí akože bazálne v kredici zbrať raz za dva týždne, môže sa to ukázať. A tu už je veľká úspora. Takže vlastne, my musíme ísť do tých vecí, čo je akože, samozrejme, môže aj vízia, čipy, všetko, ale čo vieme rýchlo spraviť a relatívne by mohlo priniesť úsporu, a ja viem, že sa na tomto robí, že je vlastne modifikácia frekvencie zvozu. To je inými slovami tiež množstevný zber, len nie na princípe objem ako takom, ale frekvencie a tých nákladov. Takže to sa asi akože pôjde. Takže rádi, že aby sme zase
sa moc ozaj nezacyklili, že teraz toto treba asi nejakú sumu si stanoviť a ja verím, že my sa pohneme aj týmto smetiam nejakým rozumným, ale treba si uvedomiť tie časové rámce, čo treba sanovať finančne, čo sme schopní kedy a aké je také spravenie. A teraz sme si schopní zreálniť cenu za smeti, ktorá bude únosná a zároveň si hovoriť, že ako idem na ten mosterný zber, ktorý v tejto chvíli sa javí, že analýza z vozu. A čo sa týka tých spoločenstí, to nám už bolo povedané, že je to akože elegantná forma, že sa smetí budú, že tí dôverníci alebo tá spoločenstva budú zodpovedné, len je tam tá podstatná zložka, že je tam potom o mnoho menšia vymahateľnosť, že pláca sa, to už je problém a už si robíme problém a respektíve robíme ho niekomu inému, čo by asi nie je tiež moc korektné, akože podľa mňa, akože od mesta sa týka výberu tých svetí, takže len toľko som. Dobre, ďakujem pekne, ešte sa prihlásil o slovo, pani vedúca, nech sa páči. Chcem, aby ste si boli istí, že my dennodenne pracujeme na tom, aby sme zefektívnili. My sme zdedili odpadové hospodárstvo v neskutočnej strate, zdedili sme ho v takom rozpoložení, že nebola váha na zbernom dvore, nebol systém, žiadny systém, čo sa týka daní občanom, koľko môžu oni dať u kanádov von, koľko môžu mať riec a tak ďalej. Už ten proces naštartovania, že máme dokonale evidencie separovaného odpadu, zvýšili sme zazmluvnené spoločnosti, ktoré nám odberajú, dali nám 1,5 násobok za vyzbierané komodity, tam šetríme peniaze. Ďalej, veľký prínos bude kompostáreň. Pokiaľ my z komunálneho odpadu dostaneme viac ako 60% biologické zložky, ktorú teraz tí ľudia tam dávajú, tak my znížime objem množstiev taký, že my na T+D do Žiaru nad Hronom nebudeme voziť 1000 tón za rok, ale budeme voziť 600. Čiže tam budeme šetriť, budeme si sami vytvárať kompost, ľudia naši budú mať kompost a my ešte prípadne tretím osobám ako príspevková organizácia alebo potom ako ďalej sa to rozvedne, budeme ho môcť aj predávať. Čiže my naozaj tvrdo od leta robíme na tom, aby sme tieto veci potvrdili, aby sme tú strašnú stratu, ktorú ja pre mňa povedané robila som na technických službách, ale takú stratu za odpadové hospodárstvo som nikdy nevidela. A jednoducho dá sa to tým, že teraz, ako sa narobilo to postupné zvýšenie, lebo však každý má tú svoju ekonomiku domácnosti a tým, že teda budeme naozaj poctivo to odoberať, budeme teda sa tomu venovať, jednať s tými spoločnosťami, my si aj tie platobné veci dokážeme nejako zvýhodniť a každý rok navyšovať. Čiže chcem, aby ste teda vedeli, že my robíme tvrdo. Naši ľudia sú, chodím na konferencie, chodím na školenia, málo kto má taký luxusný systém vývozu, že jeden za 7 dní. Všetky mesta majú jeden za 14 dní. Čiže naozaj chodí sa ľuďom do bytových spoločenstiev každý týždeň separovaný zber. Chodí sa komunálny odpad, rodinné domy, bytové domy, každý týždeň separovaný rodinné domy raz do mesiaca. Zavolajú ešte výdenú svetlí. Na zbernom dvore sa to nádherne odberá, sa robia evidencie, tým, že sa váži softverovo, sa to ukladá. Čiže toto je naštartovaný proces a my potrebujeme vašu podporu, aby sme to proste sa postupovali ďalej. My zatiaľ musíme riešiť to čo sme zdenili. Príklad osobný je, dvaja ľudia v rodinnom dome, nie sme schopní naplniť jednu nádobu za zatiaľ. Separujeme, máme kompostovisko, ja sa rodinný dom, nie všetci majú dobrú možnosť, ale jednoducho to nie je normálne, aby sa tu v Kremnici vyvážalo toľko smetí. Ja nechápem, skade to ľudia vedú. Nechápem. My musíme ešte aj tú osvetu, lebo ľudia sú veľmi pohodlní. My každý deň robíme na kuka nádobie, že prítomnosť biologického nevyvezená. Prítomnosť stavebného odpadu, učíme ich, proste pôjdu len takí decembri. Toto trošku by som teda mohol aj tým podnikateľským subjektom a tak ďalej, hej. Podnikateľský subjekt by teda komunálny odpad mal hádzať a na všetky ostatné zložky by mal mať zmluvy. Ale viete, to je,
to je proces, kde dneska to absolútne prídete do nejakého ich potravín príklad a máte tam kartón a to sa nesmie na to. Čiže znova opätovne učiť, nevysvetlite im, že toto nevezmete, potom samozrejme o nejaký čas. Čiže tu je veľká osveta a hlavne práca, hlavne s podnikateľskými subjektami, aby oni začali. Samozrejme, lebo keby ten kartón mali prihlásiť a vyseparovať, oni za to platia. Hej, bežný účet neplatí, ale podnikateľské subjekty mali mať zmluvu a mali za to platiť. Žiaľ, a toto je tiež prísľub z toho, že teda, ak to máme teda brať, nech máme za to zaplatené a teraz, keď teda bude podnik služieb, chceme naštartovať, že jednoducho budeme mať s nimi zmluvy, ale budú pekne za to platiť, budeme za to budeme odvážať. Čiže toto sú také veci, ktoré sa dajú v tomto rozbehnúť, ale zase povedal by som, že dosť výrazne sa dopláca aj na podnikateľské subjekty, ktoré ďaleko viacej odvážajú a prakticky tie poplatky nejaké vyššie oproti tomu, koľko teda nás to stojí dnes. Takže aj v týchto veciach sa bude musieť pracovať. Dobre, asi teda diskusia už teda prebehla. Poprosím teda prečítať návrh uznesenia. Uznesenie číslo 213/2011 vo veci návrhu VZD mesta Kremnica číslo 12/2023 o miestnom poplatku za komunálne 11 číslo 11 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje VZD číslo 11/2023 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Ďakujem pekne. Má niekto z prítomných pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5. 3. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. 1, 2, 3, 4, 5. Čiže Haško, Petráš, Vojtko, Orval, Jonas. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Pani Vukova, pani Rybana a pani Ceferová. Trojpetinou väčšinou bolo prijato toto uznesenie, takže konštatujem, že uznesenie číslo 213/2011 bolo prijaté s počtom hlasov 5. Ďalej prechádzame do bodu číslo 6, zásady hospodárenia nakladania s majetkom mesta Kremnica. Ak by som mohol taký stručný úvod poprosiť pani vedúcu, aby povedala, čo sa týka tento bod. Od 1. novembra 2023 vošlo do platnosti teda novela zákona o majetku obcí, ktorá zásadným spôsobom mení správu a nakladanie s majetkom mesta. Novelou zákona sa upravili hlavne pravidlá priameho predaja, predaja z dôvodu vhodného osobitného zreteľa a pravidlá verejnej obchodnej súťaže pri predaji nehnuteľného a hnuteľného majetku, ale zároveň sa sprísnili pravidlá aj pri jeho prenájme. Áno. Takže aj hnuteľného, aj nehnuteľného majetku. Takže všetky veci zapracované v zákone, citované v zákone, sme my museli zapracovať do priložených zásad o hospodárení a nakladaní z majetku mesta. Ja som v dôvodovej správe popísala také hlavné dôvody toho, prečo sa zásady museli zmeniť. Jedným z dôvodov je, že napríklad dôvody hodného osobitného zreteľa, podľa ktorých sa bude majetok môcť predávať alebo prenajímať, musia byť vycitované a uvedené v zásadách hospodárení, inak nebude môcť byť prijaté uznesenie mestského zastupiteľstva. Takže tieto priložené zásady musia obsahovať, my sme teda dozbierali najčastejšie dôvody hodného osobitného zreteľa, ktoré sme použili a pretransformovali sme ich do zásad, do tejto prílohy. Takisto, ak bude treba znížiť kúpnu cenu
dva najzávažnejšie, ešte tam nastali nejaké zmeny aj v súvislosti s cenými papiermi, vyššie sa to vyšpecifikovalo. No a hlavnou zmenou je, že na základe tiež metodiky z tých školení, čo sme absolvovali, tak vysvetlo, že ako keby zásady o hospodárení a nakladaní majetkom mesta nemali byť prijaté formou všeobecne záväzného nariadenia, tak ako sme to mali doposiaľ, ale mali by byť prijaté a schválené mestským zastupiteľstvom ako zásady o hospodárení a nakladaní s majetkom mesta. A to vyplýva tiež z judikatúry, ktorá hovorí, že všeobecne záväzné nariadenie vlastne platí smerom von z mestského úradu, čiže pre obyvateľov a návštevníkov mesta. A tieto naše zásady vlastne budú platiť tu pre nás, pre zamestnancov mesta, riaditeľov rozpočtových organizácií, primátora mesta a poslancov mestského zastupiteľstva, teda hovoria a určujú, akým spôsobom sa môže s majetkom nakladať. Čiže pripravené sú tri návrhy na uznesenie, a to je, že všeobecne záväzným nariadením mesta je potrebné zrušiť doterajšie všeobecne záväzné nariadenie mesta, ktoré sú zásady hospodárenia, a teda dva návrhy na uznesenie a potom druhý návrh na uznesenie, ktorým by sa prijali priložené zásady. Zásady teda prešli takým pripomienkovým konaním, že v súvislosti s prenajmom nebytových priestorov a aj bytov čiastočne sme hovorili s jednotelkou podniku a potom sme ešte doľadovali s kravičkou mesta niektoré veci, tak aby to bolo primárne dobre stanovené alebo zrozumiteľné. Takže toto je forma, príloha číslo 3 je forma, ktorá nám vznikla z doposiaľ zažitých skúseností a z toho, čo je teda novela zákona o majetkovej obci. Ďakujem pekne. Ja len teda zopakujem, že tie zásady hospodárenia nakladania s majetkom teda boli vyvesené v lehote teda od 8.11.2023 a s počtom pripomienok 0. Otváram diskusiu, nech sa páči. A nikto teda poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Prvého, ktorým, prepáčte, bude to teda dva uznesenia, návrhy uznesenia, prvým sa teda zrušuje VZDN, a druhým sa teda bude schvaľovať zásady hospodárenia. Nech sa páči. Uznesenie číslo 214-23-11 vo veci návrhu VZN mesta Kremnica číslo 12-2023 o rušení všeobecne záväzného nariadenia mesta Kremnica číslo 3/2011 zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje VZN mesta Kremnica číslo 12-2023, ktorým sa ruší všeobecne záväzné nariadenie mesta Kremnica číslo 3/2011 zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta v znení všeobecne záväzného nariadenia mesta Kremnica číslo 5/2016 a všeobecne záväzného nariadenia mesta Kremnica číslo 3/2017. Má niekto z poslancov pripomienky k pozmeňujúcemu návrhu takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5-3. Ďakujem pekne. Je niekto, kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zvedne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 214/2011 bolo jednomyselne prijaté. Následne poprosím teda návrh po veci teda zásad hospodárenia nakladania s majetkom. Nech sa páči. Uznesenie číslo 215/2011 vo veci návrhu zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Kremnica. Má niekto z poslancov pripomienku k pozmeňujúcemu návrhu takto prečítanému textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne, je niekto proti, zdržal sa.
Konštatujem, že uznesenie číslo 215 lomeno 2011 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej prechádzame do bodu číslo 7. Organizačná štruktúra mesta Krenica platná od 1.1.2024. Poprosím pani prevostku na slovo. Organizačná štruktúra zišla z vykonaného personálno-procesného auditu mestského úradu, do ktorého bolo zaradených 53 zamestnancov všetkých oddelení mestského úradu, mestskej polície. Boli tam aj príspevkové organizácie Mestský bytový podnik a Kultúrne informačné centrum. Audit prebiehal v troch fázach. V prvej bola príprava, kde sa zberali údaje o procesoch, zadefinoval sa predmet auditu, očakávania, aké vstupy, aké výstupy. Realizácia, to bola fáza číslo 2, audit sa vykonal na mieste, boli rozhovory so zamestnancami, zber údajov, preskúmanie dokumentácie, analýza dát dosiahnutých ukazovateľov. Fáza 3 bola zhodnotenie výsledkov auditu, nastavenie procesov, silné, slabé stránky, zadefinovanie možné rizika, príležitosti, návrh odporúčení na nápravu. Z toho vznikla aj návrh novej organizačnej štruktúry, ktorá vám je tu predložená. A týka sa oddelení mestského úradu, kde v organizačnej štruktúre sú 4 oddelenia. Oddelenie výstavby životného prostredia a odpadového hospodárstva, oddelenie ekonomické a podnikateľských aktivít, oddelenie sociálnych služieb, školstva, skalky a oddelenie všeobecnej správy. K tomuto nás zväzujú aj tie ďalšie dve uznesenia, čo sa týka výberových konaní na miesto riaditeľa mestského podniku služieb a takisto výberové konanie na miesto vedúceho oddelenia sociálnych služieb, školstva, skalky, s tým, že v tom audite bol posúdená aj možnosť riadenia príspevkovej organizácie mestského podniku služieb, ktorý ste na minulom zastupiteľstve dodatkom schválili. Oddelenie technických služieb a oddelenie mestských služieb prejde pod mestský podnik služieb, tým pádom ho už nevidíme v tejto organizačnej štruktúre mestského úradu. Na nasledujúce zastupiteľstvo v decembri vám predloží organizačnú štruktúru toho mestského podniku služieb tiež na vedomie. A to je z mojej strany všetko. Ďakujem pekne na doplnenie. Mali sme pred časom samozrejme výtku od prokurátora, že my mali aktualizovanú organizačnú štruktúru, čiže prakticky teraz je to organizačná štruktúra platná a bude to zobrazovať ten aj reálny stav, čo žijeme jednoducho na úrade, ale samozrejme k tomu ešte úplne bude aj ďalšia organizačná štruktúra toho podniku služieb. Takže to je len na malé dovysvetlenie. Otváram diskusiu, nech sa páči. Niekoľko vecí tejto téme. Viem, že taká organizačná štruktúra patrí do kompetencie mesta priamo, teda teba, pán primátor, že berieme na vedomie tejto veci. Som rád, že keď sme absolvovali prvú cestu za pánom primátorom Žiarim nad Hronom s myšlienkou získať nejaké informácie ohľadne vybudovania alebo zmeny zakladacích listín na vznik mestského podniku služieb, že sa to pohlo, že to teda pred toho kalendárneho roka sme boli schopni realizovať. A od 1.1.2024 tento spojený mestský podnik služieb bude fungovať. Druhú otázku mám, alebo otázku mám k veci, čo bude v kompetencii oddelenia všeobecnej správy, lebo to je trošku taký všeobecný názov. A chcem vedieť teda, že konkrétne ktoré služby alebo ktoré agendy bude pokrývať toto oddelenie. A ďalšia moja dosť zásadná otázka, asi najpodstatnejšia, je na oddelenie sociálnych služieb, školstva až skalky, keďže ho vytvárame ako nové oddelenie. Vyhlasujeme v nasledujúcom uznesení, teda berieme na vedomie vyhlasenie výberové konania na miesto vedúceho tohto oddelenia. Či teda je nutné toto oddelenie vytvárať, keď tieto úseky školstva a sociálnych vecí bolo práve pod oddelením všeobecnej správy. A neviem, či fungovali zle alebo nejakým spôsobom, že prečo je toto doplnené a chcem v zápäti si aj odpovedať, že chcem dúfať v tom, že to nie je vytvárané oddelenie len preto, aby sa našlo uplatnenie pre
všeobecnej správy. Takto. To bolo veľmi dobre to, čo povedala pani Predoska, bolo, že jednoducho ten audit nám navrhol viacero takých zmien do organizačnej štruktúry a fungovania celého úradu po skúsenosti samozrejme iných samospráv. My sme nesúhlasili s nejakým návrhom, že rozvetovať, dokonca tam sa hovorilo o tom, že sociálne veci by mali byť samostatne, školstvo, šport samostatne a tak ďalej, kultúra by mala byť samostatne. My prakticky sme, také to boli, jednoducho tá skúsenosť je, však sme mesto, jednoducho tie referáty by mali byť pokryté v takomto meste, ale vieme, že jednoducho tá pracnosť a tá vyťaženosť tých ľudí a celkovo toho oddelenia nie je natoľko, aby sme si to tu mohli dovoliť. Čiže prakticky táto vnútorná správa je to skôr také premenovanie, dočasne, ak si všimli, nejdeme ani obsadzovať to miesto, bude dočasne, zatiaľ nejdeme obsadzovať to miesto, bude to vykonávať súčasná vedúca a rozdelili sa vlastne prakticky na dva referáty, referát vnútornej správy, ktorý teda bude mať, a druhý bude referát služieb obyvateľom, napríklad aj po vzore žiaru na Hronom, a to veľmi podobne takto spravené, že vnútorná správa samozrejme sú tie právne služby, IT služby, komunikácia, podpor, zastupiteľstvo, voľby, registratúra, upratovacie služby, CEO, personalistika, mzdy, sekretariáta, aby sme jednoducho to uložili, lebo prakticky toto nám bolo vyčítané z pohľadu toho prokurátora, že nie sú poupratované tie služby tam, kde by jednoducho mali byť. A z toho vyplýva aj to oddelenie, že kompetenčne by sociálne služby a školstvo a šport, takže ja mám za to, že to by malo byť v takomto meste podchytené takéto služby a sami sme chceli, aby aj Skalka nejako bola v rámci organizačnej štruktúry podchytená a aby sme prakticky dávali tomuto aj z mesta, nie len z pohľadu kultúrneho, informačného, ako len nejaký cestovný ruch, ale aby aj o správu na úrade išlo, čiže prakticky preto je vytvorené to oddelenie a vytráva sa to z toho, aby aj tá kompetencia bola voči vám. My sme sa viackrát aj s pani vedúcov rozprávali, že jednoducho otázky typu aj na zastupiteľstvách, jednoducho toto by mal zastrešovať nejaký vedúci. Áno, nemáme tam 10-15 zamestnancov, bude to od dvoch, maximálne od troch zamestnancov, aby pokrývali túto agendu, lebo zase školstvo a sociálne veci v tomto meste, kde vieme, ako nám ide demografia, čiže by malo rázne záujme a aj tým, že chceme teda prerábať jednak špitál na sociálne zariadenie a máme tu fungujúcu opatrovateľskú službu, kde Ľudská chce k nám teda, má záujem presediť aj terénnu opatrovateľskú službu, takže je tu práve, že by mal byť potenciál na rast sociálne veci, školstva a športu. A samozrejme k tomu sme teda aj Skalky. Môžeme sa baviť o tom, že či teda Skalka patrí k sociálnym alebo nepatrí, ale ešte raz, bol tu návrh 9 oddelení, to si nemôže toto mesto dovoliť, 9 oddelení jednoducho jednak aj zo štruktúry a tak ďalej. Čiže dali sme to takto, aby teda sme tú Skalku tu obsadili a aby sa teda tá Skalka sa aj venoval priestor, ale aj personálneho charakteru a nie, že to teda budeme len tak tlačiť nejako manažerské, aby sa aj človek tomu venoval. Takže toto je tomu trošku, ale aj mi je to také usporiadanie tých referátov. Nech sa páči ešte doplňujúcu otázku, ktorú vyspevku, že teda oddelenie Skalky, to znamená, že prejde pod toto oddelenie aj správa Relax Centra, autobusová doprava na Skalku, teda cyklobus, skibus a všetky tie veci, ktoré vieme, že sú vyzerú Skalkou. To nemôžu prejsť, lebo to sú tie podnikateľské činnosti. My, tak ako som na ostatnom povedal, že minibus môže prejsť, keď začneme vytvárať teda podnikateľskú činnosť na mestskom podniku služieb, môže vtedy tam prejsť, pretože to je podnikateľské činnosti. Samozrejme, dočasne sme aj tu mali, ale chceme ju z mesta teda dať na ten podnik, ako som odpovedal aj minule. No a Relax Centrum pod to zatiaľ, vzhľadom na to hospodárenie a tak ďalej, si neviem predstaviť, že by sme to presúvali od mesta po oddelenie. Takúto podnikateľskú činnosť my ako v hlavnej činnosti ani by sme asi, to povie pani vedúca, nemali mať. Aj, to je jasné. Nech sa páči. No,
Pozerám sa na uznesenie, ktoré je v ďalšom bode programu, a síce toto spojenie alebo vytvorenie oddelenia sociálnych služieb školstva a stavky. To teda vôbec nedáva zmysel, lebo si myslím, že toto sú tak kľúčové veci, a spájať sociálne služby so Skalkou, veď my predsa chceme tú Skalku rozvíjať ako samostatný súd, a práve sme chceli človeka, ktorý tu bude zastrešovať celé tým, že pani vedúca informačného centra má veľa tej agendy a tá Skalka potrebuje naozaj niekoho, kto sa bude tomu venovať, a bude to je podľa mňa taká veľká oblasť, takisto sociálne veci a školstvo. Neviem, že či by... Ja si myslím, že by to malo byť asi pod tým oddelením tej všeobecného verejnej správy, alebo ako je to definované, neviem. Ale toto sú tak diametrálne odlišné veci, že takéto oddelenie... Ja neviem teda, že v rámci týchto troch odborov, ktoré sú tu, že čo bude priorita, čomu sa bude venovať ten človek. Ako môže človek, ktorý chce rozvíjať sociálnu oblasť, byť na Skalke a celé to tam manažovať, veď tá Skalka fakt nie je sranda. A asi si uvedomme, že v akom sme stave. Takže ja budem určite hlasovať proti tomuto, lebo mi to vôbec nedáva zmysel toto. Viem, že kompetencie zastupiteľstva nie sú v tomto, ale nedáva mi to absolútne zmysel. Ja sa v tomto chvíli prikláňam k Jankinmu názoru, tiež si myslím, že sociálne veci a školstvo a Skalka, to je tak diametrálne rozličná vec. A ešte keď sa bavíme o tom, že ideme sociálne veci akože zastrešovať aj terénnymi sociálnymi pracovníčkami, ktoré budeme mať akože tú samostatnú na to službu, tak ja si myslím, že ako, no nedáva mi to zmysel, ako prepáčte, a ešte pričleňovať šport svojím spôsobom a stredisko rekreácie, športu, k školstvu a sociálnym veciam, keď toho pričlenieme k nejakému športovému oddeleniu alebo niečomu, tak je to logické, ale tak to, ja sa v tom strácam. Tak akože chápem tomu, ale doteraz sme mali oddelenie organizačné, správne, kde boli tiež sociálne veci. Akým spôsobom sú školstvo, napríklad šport sme dokonca ani nemali. No veď, ale upratávame to kvôli tomu, aby sme to upratali, a bolo nám vysvetlené, že organizačná štruktúra sa rejú preto, aby sa to tu upratalo. No, treba samozrejme si zobrať aj tú históriu, aká bola, ako sa to tiež upratovali niektoré veci, a napríklad ako školstvo prechádzalo rôznymi a nemalo ani súvis s tými aktivitami, ktoré oddelenie robilo, a mali sme tam. Takže zase toto sú také viaceré uhly pohľadu. Dnes si povedzme, že Skalku ani nemáme. Kľudne môžeme, teda, bol záujem tu urobiť nejakého teda gázu. Toto je teda, alebo respektive človeka, ktorý sa tomu bude venovať. Tu by sa mal na tomto oddelení, aby to bolo organizačne podchytené. Takže to je len na vysvetlenie. Ale na prvý úvezok venovať sa Skalke ako také, že tá Skalka je obrovská, tam je toľko vecí, čo treba riešiť, a nie ešte zahrňať do toho sociálne veci a školstvo. Je tak, ako máme pozíciu pána Sekaja, ktorý dodnes nevieme, že ako má agendu, čím sa zaoberá. Bude to tento človek? Neviem. Nie, je to tento človek. Prečo by to mal byť tento človek? Tak neviem, pýtam sa, lebo tiež bol prijavý za nejakým účelom, nebol prítomný na žiadnom sedení, tak neviem. Takto, bude výberové konanie, a na to sa môže ktokoľvek prihlásiť, nech sa páči, každý, kto splňa tie predpoklady, v ďalšom bode budeme mať, sú tam kritériá, ktoré sa môžete prihlásiť, a budete. Môžeme byť účastní aj my, toto výberového konania, ako poslanci? Nie, máme presne, kto má byť. Ale minimálne dostať informáciu o uchádzaču, ktorý to budú. Jasno. Nech sa páči. Ja sa vám len spýtať, že vo mne tam tiež tá Skalka nejde do toho, neviem si predstaviť človeka, čo je odborník na školstvo, sociálne služby a na cestovný ruch, to mi príde také trošku, ako možno niekto taký existuje, ale chcem sa spýtať, a ten relax centrum, hej, a ten autobus bude potom patriť a pod mestský podnik služieb? Nie. Relax centrum bude patriť pod kultúrne informačné centrum, tak ako je dneska, a minibus s víziou v budúcnosti budeme presunieme na mestský podnik služieb. Mne to potom príde také, že na tej Skalke budú jedni riešiť relax, a teraz ten pán alebo pani alebo kto tam bude čo riešiť, že to malo byť v jednej kolónke. Takže mi to príde také trošku
zvláštne, ale berieme to na vedomie. Ale myslím, že to z tej podnikateľskej činnosti, že jednoducho tá podnikateľská činnosť tam patrí na to, na tú inspekciu organizácie. Tak potom tam mala byť tá aj skalka, ale beriem organizačná štruktúra aj v právomoci mestského úradu a pána primátora, takže v podstate my to berieme na vedomie a ja sa trošku čudujem, že prečo to tu vôbec preberáme. Súhlas. No, beriem na vedomie takto. Organizačná štruktúra v zmysle zákona o obecnom zriadení je potrebná, aby bola teda prešla zastupiteľstvom, takže je to tak, to by to malo byť. Nech sa páči. Tiež som na to hľadne, že doma, ale už dobre vidím, ale dobre, beriem na vedomie, beriem to niečo ako taký nejaký prechod, ale myslím, že k čomu to spojeme tak či tak, ľudia dobre zapamätajte, ale tak či tak skončí ako SROčka 100% mesta, ktoré sú mestské lesy, tak čo bude aj skalka, či už to bude SROčka, alebo akcie, alebo niečo, ale bude musieť byť, lebo tam je toľko podnikateľských aktivít a možnosti rozvoja, že bude musieť mať jednoducho svoj úrad, keď si tam na kopci, a bude si to musieť žiť svoj život a odozdávať samozrejme mesto aj z toho niečo. Takže ja si myslím, že to je otázka, ktorá tým robí, lebo 17 rokov tu preberáme hore Polešovi ako oddelenia, prehazujeme si na to, že sme riešili, už to bolo pod Karikým, aj tá skalka, aj relax, je ono sa presala tak. Takže ja osobne si myslím, že to je otázka najbližšie rokov, že treba fakt zo skalky spraviť SROčku, či už to bude skalka SRO alebo niečo, mesto tam bude 100% akcionár, bude si to žiť svoj život s marketingom a so všetkým a nebude to zaťažovať ani mestské príspevkové nejaké organizácie, momentálne podľa mňa to zaťažuje. Aj to riešenie tej kultúry u nás, tej činnosti v meste, všetky tých podujatí, proste skalka si musí dokázať na seba zarobiť. Ja to. Ďakujem pekne. Ja k tomu sociálnemu odboru, k týmto veciach mám blízko. Ja asi pamätáte, však už dva dokumenty mňa tam vytýkali, že nemáme zriadený sociálny odbor. Už v minulom voľnom období bolo to komunitný plán služieb, bol prvý. A teraz aj tento auto, to je ako, jasne akože vymadlo, že to je akože jednoducho nutnosť, aby ten sociálny odbor ako fungoval, to je náš amatéra, vyzerá tak, že teda čím ďalej väčšiu agendu. No a potom taká druhá poznámka, sa najmä, že sa to môže také heterogénne zdá všetky, akože tam tie činnosti, a zase každý odbor má svoje úseky. A vlastne a to napríklad, ako aj teraz to, doteraz napríklad, mať práve tie sociálne veci bolo také nevhodné, že ak sa teraz takže pod verejnú správu, nie, ozaj to si to proste zaslúži, a vlastne potom sa môžu tie jednotlivé činnosti špecifikovať na úrovni tých úsekov, to je tak, že na poznámku. Aby sme si nemali odborov, ako aj pán primátor práve, že to môže 10, či chcem byť lepšie ako Bratislava, myslím, že tohoto by sme asi nemuseli byť nejaký extenzívny, ale skôr racionálny a efektívny, tak by som povedal. Dobre, ďakujem pekne. Ešte. Dobrý raz, ak môžem teda, čo môžem. Tak odbavili sme sa pri väzení o daniach a zvyšovaní daniach, o úsporách, o peniazoch a vytvorení nového vedúceho. Asi tiež navyšujeme nejaké personálne a teda znové prostriedky. A teda ja stále mi nejde domoviť, tie sociálne veci, školstvo, ako pri úsekoch, pri tých zamestnancoch, ktorí to robili pri tom jednom oddelení, že nefungovali. Ja v školstve nemám pocit, že sme nefungovali v rámci školstva. A myslím si, že aj sociálne služby, ktoré mesto poskytuje obyvateľom, sú na veľmi dobrej úrovni, aj keď by sa dalo hovoriť, že nám tu chýba tamto, hento, ale na tak malú dedinu ako sme my, tak si myslím, že poskytujeme veľmi slušné a dobre podchytené sociálne služby pre našich obyvateľov. Toto je len o skalke, to oddelenie v podstate. Alebo ešte stále mi to nedá nepovedať, že možno o človeku, ktorý má riešiť tú skalku. Čiže bavíme sa o tom, že hľadáme úspory a tu si vytvárame zase nejaký náraz na mzdových prostriedkov. Lebo vedúci stojí viac ako referent asi. Ja len to už nemám. Nevytvárame práve, že touto organizačnou štruktúrou prichádzame my z jedného vedúceho vzhľadom na to, že do podniku služieb vlastne prakticky jeden riaditeľ odišiel, jedna vedúca bude súčasťou oddelenia, čiže minus jeden je vedúci momentálne. No ale tí ľudia, čo sú vedúci, idú na mestský podnik služieb, nemôžeme znižiť plat, hej? To zákon na poverejnej službe nemôže klesnúť plat človeka, čiže
my sme šli touto úpravou o jeden určite manažerský plat nižšie. Dobre, ďakujem veľmi pekne na diskusia. Plovná, poprosím teda o prečtenie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 216-23-11 vo veci organizačnej štruktúry mesta Kremnica platnej od 1.1.2024. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predloženú organizačnú štruktúru mesta Kremnica platnú od 1.1.2024. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomínka pozmeňujúci návrhy k takto prečtenému textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5, 3, 2, 2, 2. Kto súhlasí s predložením návrhom, nezdvihne ruku. Ďakujem pekne. Kto sa zdržal? Je niekto proti? Čiže dvaja zdržali, proti pani Volková. Ešte raz prosím. Proti Volková. Ja som zapratal. Volková. Vy ste proti? Ja som proti. Proti. A zdržal sa Ivan Ceferlo. Maroš tu nie je, Maroš. Konštatujem, že uznesenie číslo 216/23-11 bolo prijaté s počtom hlasov 4. Prosím vás, hlasujte ešte raz, môžem vychádzať. Ale je 7, 4 a za, 2 ja sa zdržali, 1 proti. Kto bol za, koho bol? 1, 2, 3, 4. 4 proti pani Volková a Heribán sa sa rozdržali. Dobre, ďalej prechádzame k bodu číslo 8, výber konania na miesto riaditeľa mestského podniku služieb Kremnica, k tomu teda už bolo povedané, poprosím o prečtenie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 217/23 vo veci výberového konania na miesto riaditeľa mestského podniku služieb Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výberové konanie na miesto riaditeľa mestského podniku služieb Kremnica podľa paragrafu 5 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 552/2003 zákona o výkone práce vo verejnom záujme. Ďakujem pekne. Má niekto pozmeňujúce alebo doplňujúce návrhy k takto prečítanému textu uznesenia? Prosím. Ja som ešte chcel. Ja, nech sa páči. Ako člen školstva si neviem predstaviť, ako to ten človek, samozrejme, že to berie na vedomie, ale neviem si predstaviť, ako to ten človek bude zvládať. To sa týka aj toho predchádzajúceho príspevku. Samozrejme, zdvihnem za to ruku, lebo však je to v tvojej kompetencii, ale v tom školstve je tak strašne veľa práce, že si myslím, že to s týmto všetkým ostatným, s tou celou agendou, to bude mať strašne veľa práce ten človek a neviem si predstaviť, ako to chce zvládnuť. Tak len to o tom. Ďakujem pekne. Ja môžem si taký doplňujúce len. Keď budeme mať pána riaditeľa, on bude mať potom akože na jednotlivé oddelenie vedúcich zamestnancov? Alebo ako to bude tá štruktúra pod riaditeľom? V budúci týždeň, najbližšie zastupiteľstvo zatiaľ uvažujeme o majstroch. Budú to akože oddelenia majstrov, ale to... Ďakujem. Dobre. Má niekto teda pripomienko pozmeňujúce návrhy, tak to prečítajú textu uznesenia. Ja už odpoviem, že budem hlasovať takisto proti tomuto, lebo či v memorande, či v kuloároch a diskusiách, ktoré máme, tak chceme sa venovať sociálnym veciam, školstvu, Skalke. Skalka výrazne potrebuje zmenu a na základe tohto postu, ktorý má byť teda novo vybudovaný alebo novo vytvorený, my odbremeníme informačné centrum a pre mňa v tom bude opäť jeden guláš, že Skalka sa bude riešiť aj v informačnom centre, aj na Skalke a neposunieme sa nikam. Ďakujem. Na riaditeľa mestského podniku služieb, ale berem akože príspevok. To je jedno. Podnik služieb. Ale to je jedno, akože však je to nový dom. Dobre, dávam teda o uznesení hlasovať, prosím, prezentujte sa. 3. Kto súhlasí s predloženým návrhom, zdvihne ruku. Raz. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa.
konštatujem, že uznesenie číslo 217/2011 bolo jednomyslne prijaté. Teraz prechádzame teda do podniku služby. Áno, vedúce oddelenia sociálnych služieb, školstva, skalky, teda bolo to už teda tie dve pripomienky, takže prejdeme k prečtení návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 218/2011 vo veci výberového konania na miesto vedúceho oddelenia sociálnych služieb školstva Skalky Mestského úradu v Kremnici. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výberové konanie na miesto oddelenia sociálnych služieb školstva Skalky Mestského úradu v Kremnici podľa paragrafu 5 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 552/2003 zákona o výkone práce vo verejnom záujme. Ďakujem pekne. Mani idú teda z poslancov pripomienka a pozmeňujúce návrhy, tak to prečítam text uznesenia. Môžeme počuť. Zasekáme, poprosíme. Ak nie, dávam uznesenie hlasovať, prosím, prezentujte sa. 3, 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Vedieme na vedomie. Čiže jeden Horvát, Junás, Petráš, Paško. Je niekto proti? Volková. A zdržal sa niekto hlasovania? Ceferová, Enba a Vojko. Konštatujem, že uznesenie číslo, uznesenie neprešlo, čiže nemá svoje číslo. Dobre, prechádzame teda k dobodu. Dobre, prechádzame do bodu číslo 10, návrh 7. zmeny rozpočtu mesta Kremnica na rok 2023. Poprosím pani Dobrú Novákovú, aby podala pán. Dobrý deň. Firmy zmene rozpočtu riešime v hlavnej príjmovej časti upravenie výnos dane z príjmov poukázané samosprávam alebo ministerstvo financií na základe aj urgencií z Unie miest zverejnilo prognozu septembrovú prognozu 2023, podľa ktorej by sa teda mali stávať aj rovnové rozpočty na rok 2024, aj by sa teda malo vychádzať v súčasnom rozpočte s nej. Takže upravujeme podiel dane na septembrovú prognozu. Tiež sme upravili miestne dane a ostatné príjmy, bežné príjmy mesta na skutočné plnenie, ktoré budú vyberať viac v príjmoch, pretože tu sa zbyli poplatky, alebo teda sa podarilo vyhnúť nejaké staré pohľadávky, keď sme upravili celú príjmovú časť na skutočnosť. No, vo výdavkovej časti rozpočtu sme zapracovali cudzie zdroje, ako sú príjmy z dotácie za negatívne dôsledky inflácie a príjem z národného projektu na pomoc osobám Ukrajiny. Tieto príjmy, ako píšem v dôvodovej správe, sme rozpustili do mzdových výdavkov. Do bežných výdavkov sme potom zapracovali výdavky, ktoré vidíme, že bude potrebné ešte plniť do konca roka, tak aby bol teda zachovaný nejaký vyrovnaný rozpočet. No, školy a školské zariadenia si tiež upravili aj svoje zvýšené vlastné príjmy, rozpustili do výdavkov a tiež sme upravili príspevky od zriadovateľa tak, aby do konca roka boli pokryté výplaty mzdových nárokov aj v materskej škole, aj v EŠKDčkách základných škôl, aj v základnej umeleckej škole. No a ešte by som rada informovala, že po tom, ako sme prešli 7. zmenu v ekonomickej komisii, nastali ešte skutočnosti, o ktorých píšem na konci dôvodnej správy. A to je, že ukončili sa práce na verejnom obstarávaní na obnovu kamerového systému v meste Kremnica, z ktorým výsledku vyšlo, že toto celé, tá celá ako keby realizácia tej obnovy kamerového systému bude kapitálovým výdavkom. My sme ho mali z rezervného fondu rozpočtovaný ako bežný, preto vlastne materiál obsahuje tri návrhy
spracovali presuny, ktoré tiež vznikli v čase medzi ekonomickou komisiou a mestským zastupiteľstvom, a to je, že viackrát sme informovali, že prebieha kybernetický audit. Finančné prostriedky sme priebežne v zmenách rozpočtu na tieto výdavky alokovali a teda vyčlenili, ale je ešte potrebné tie výdavky na kybernetický audit rozdeliť aj na obstaranie nejakého softwaru a hardwaru, čiže tam nenastala zmena tým, že by sme potrebovali viac finančných prostriedkov, ale je potrebné presunúť do správne položky rozpočtu. No a ešte jednou veľkou vecou je, že ukončili sa teda nejaké, neviem, či sa odborne vyjadrím, ale také tie záverečné rokovania vo veci financovania projektu kompostárne, a vyšlo, že je potrebné ešte navýšiť rozpočet na kompostárnu riadku spolufinancovania korekcia o 30 000 €. Takže zo salda rozpočtu sme teda riadku kompostáre vyčlenili ešte 30 000, ktoré by už mali byť posledným konečným výdavkom akoby v zmysle spolufinancovania. No a pri príležitosti tohto počinu sme po ekonomickej komisii aj rozpustili riadok na UNC, lebo sme sa tam vlastne dohadovali, že to treba inak rozmýšľať pri obstarávaní toho stroju. Takže rozpustili sme riadok UNC, použili sme ho na kompostáreň, upravili sme kamerový systém presunom a doladili sme teda ostatné výdavky, ktoré boli ale iba vo forme presunu jednotlivých riadkov. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Poprosím teda prečítať prvé uznesenie v rámci tohto bodu programu, ktoré bude pozrieť teda z toho uznesenia. Nech sa páči. Uznesenie číslo 218/23/11 vo veci zmeny použitia prostriedkov rezervného fondu mesta Kremnica za rok 2022 v celkovej výške 1 000 000 € v roku 2023. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 173/23/09 zo dňa 14.9.23 nasledovne. Po prvé 26 967 € na splácanie istín úverov, po druhé 30 274 € na splácanie istín leasingov, po tretie 942 759 € na krytie schodku bežného a kapitálového rozpočtu mesta Kremnica v tom. Na krytie schodku bežného rozpočtu mesta Kremnica 277 600 €, na krytie schodku kapitálového rozpočtu mesta Kremnica 665 159 € sa mení na text. Po prvé 26 967 € na splácanie istín úverov, 30 274 € na splácanie istín leasingov, po tretie 942 759 € na krytie schodku bežného a kapitálového rozpočtu mesta Kremnica v tom. Na krytie schodku bežného rozpočtu mesta Kremnica 259 600 €, na krytie schodku kapitálového rozpočtu mesta Kremnica 683 159 €. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky o pozmeňujúcich návrhoch, tak to prečítam text uznesenia. Ak nie, dávam o uznesení hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 3. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 218/23/11 bolo jednomyslne prijaté. Ďalej prechádzame v rámci tohto bodu do ďalšieho. Na ďalšie uznesenie o ohľadne prerozdelenia finančných prostriedkov rezervného fondu mesta Kremnica na rok 2022. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 219/23/11 vo veci prerozdelenia finančných prostriedkov rezervného fondu mesta Kremnica za rok 2022 určených na krytie schodku bežného a kapitálového rozpočtu mesta Kremnica, ktoré sú predmetom rozpočtu mesta Kremnica v roku 2023. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 174/23/09 zo dňa 14.9.23 nasledovne.
Text poprvé krytie schodku bežného rozpočtu mesta Kremnica v roku 2023 vo výške 277 600 € rozdelením na jednotlivé výdavkové položky nasledovne. Poplatky a odvody, zákonné poplatky za komunálny odpad 100 000 €, poplatok za odvádzanie dažďovej vody z pevnené plochy 25 000 €, elektrická energia, verejné osvetlenie 62 000 €, elektrická energia, správa mestského úradu 11 100 €, externý manažment fotovoltaika 10 000 €, oprava autobusovej čakárny 30 000 €, obnova kamerového systému v meste 18 000 €, údržba budov 19 000 €, spolufinancovanie obnovy Anna Kaponky v Kremnici 2 500 € sa mení na text. Poprvé, krytie schodku bežného rozpočtu mesta Kremnica v roku 2023 vo výške 259 600 € rozdelením na jednotlivé výdavkové položky nasledovne. Poplatky a odvody, zákonné poplatky za komunálny odpad 100 000 €, poplatok za odvádzanie dažďovej vody z pevnené plochy 25 000 €, elektrická energia, verejné osvetlenie 62 000 €, elektrická energia, správa mestského úradu 11 100 €, systémy management, fotovoltaika 10 000 €, oprava autobusovej čakárne 30 000 €, údržba budov 19 000 €, spolufinancovanie obnovy Anna Kaponky v Kremnici 2 500 €. A to je schodku kapitálového rozpočtu mesta Kremnica v roku 2023 vo výške 665 159 € rozdelením na jednotlivé investičné akcie nasledovne. Projektové dokumentácie 55 000 €, projektová dokumentácia prípojka NN pre semafóry 1/65 265 €, projektová dokumentácia dopravné značenie Andelová ulica 400 €, kompostáren Kremnica spolufinancovanie 4 000 €, menšie číslo 5 územnému plánu 6 000 €, zníženie energetickej náročnosti administratívnej budovy OTS spolufinancovanie neoprávnené výdavky stavebný dozor 159 000 €, obnova tržnice a plochy tržnice 27 500 €, obnova budovy úradu práce dofinancovanie 28 000 €, obnova Zechenterovho domu autorský dozor 10 500 €, vybudovanie parkovisk na Skalke 100 000 €, nákup pozemkov 30 000 €, obnova budovy radnice dofinancovanie 9 000 €, upokojenie dopravy na ceste 1/65, elektrická prípojka pre semafóry 4 500 €, projektová dokumentácia Lučanský prechod 15 000 €, nákup autobusu spolufinancovanie 25 000 €, obnova autobusových prístrežkov 2 000 €, sanácia cesty Továrianskej ulice 15 250 €, obnova oporného múru a brány na cintoríne 21 245 €, obstanenie nehnuteľného majetku prípojky tržnica 1 000 €, obnova toaliet v budove kina 11 000 € sa mení na text. Po druhé, krytie schodku kapitálového rozpočtu mesta Kremnica v roku 2023 vo výške 683 159 € rozdelením na jednotlivé investičné akcie nasledovne. Projektové dokumentácie 55 000 €, projektová dokumentácia prípojka NN pre semafóry 1/65 264 €, projektová dokumentácia, dopravné značenie Andelová ulica 400 €, kompostáren Kremnica spolufinancovanie 144 000 €, zmeny a doplnky číslo 5 k územnému plánu 6 000 €, zníženie energetickej náročnosti administratívnej budovy OTS spolufinancovanie neoprávnené výdavky, stavebný dozor 159 000 €, obnova parkoviska Jeleň a plochy tržnice 27 000 €, obnova budovy úradu práce dofinancovanie 28 500 €, obnova Zechenterovho domu autorský dozor 10 500 €, vybudovanie parkovisk na Skalke 100 000 €, nákup pozemkov 30 000 €, obnova radnice budovy dofinancovanie 9 000 €, upokojenie dopravy na ceste 1/65, elektrická prípojka semafóry 4 500 €, projektová dokumentácia, Lučanský prechod 15 000 €, nákup autobusu, dofinancovanie 25 000 €, obnova autobusových prístrežkov 2 000 €, sanácia cesty Továrianská ulica 15 250 €, obnova oporného múru a brány na cintoríne 21 245 €, obstaranie nehnuteľného majetku prípojky tržnice 1 000 €, obnova toaliet v budove kina 11 000 €, obnova kamerového systému v meste 18 000 €. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy, tak to prečítam textu znesenia. Tu bránu a tu znesenie. Pardon.
tá brána a obnova oporného múru na cintoríne, to nemali byť presunuté prostriedky na tú trasu. Dobre, zase to bolo toho. Ďakujem. Ak nie, mal si nejaké pripomienky? Že sme nestihal rád, tak v tej druhej polovičke, či by sa to nedalo zopakovať. Kľudne, ak ti to spraviť dobre. Dobre, ak nie, dávam uznesenie hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5, 3. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne, je niekto proti, zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 219/2311 bolo jednomyselne prijaté. A až teraz prechádzame teda k návrhu 7. zmenu v rozpočtu mesta Kremnica. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 220/2311 vo veci návrhu 7. zmeny rozpočtu mesta Kremnica na rok 2023. Mestské zastupiteľstvo schváľuje 7. zmenu rozpočtu mesta Kremnica na rok 2023 podľa predloženého návrhu nasledovne. Bežné príjmy 7 273 617 eur, kapitálové príjmy 3 097 180 eur, príjmové finančné operácie 1 568 896 eur, spolu príjmy 11 939 693 eur. Bežné výdavky 7 498 770 eur, kapitálové výdavky 4 252 742 eur, výdavkové finančné operácie 63 661 eur, spolu výdavky 11 815 173 eur. Saldo bežného rozpočtu minus 225 153 eur. Saldo kapitálového rozpočtu minus 1 155 562 eur. Saldo finančných operácií 1 505 235 eur. Celkové saldo rozpočtu 124 520 eur. Má niekto z poslancov pripomienky o pozmeňujúci návrhy takto prečítanom textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne, je niekto proti, zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 220/23 jednomyselne prijaté. Ďalej prechádzame do bodu číslo 11, návrh 4. zmeny rozpočtu príjmu a výdavku Kultúrneho a informačného centra mesta Kremnica pre rok 2023. Poprosím o pár slov, čo sa nachádza. Táto štvrtá zmena je len kvôli navýšeniu príjmom ako hlavnej, tak podnikateľskej činnosti, v hlavnej činnosti 1500 eur z dôvodu teda vyššieho prenájmu Mestského kultúrneho strediska a teda tento príjem je navyše teda následne rozpustený v výdavkoch a rovnako v podnikateľskej činnosti, kde ide až o spolu 50 tisíc a tie sú následne rozdelené za sebou výdavkoch podnikateľskej činnosti. Ďakujem. Čiže žiadna zmena príspevku uveriateľom. Ďakujem pekne. Poprosím pečne. Uznesenie číslo 221/2311 vo veci 4. zmeny rozpočtu príjmov a výdavkov Kultúrneho a informačného centra mesta Kremnica pre rok 2023. Mestské zastupiteľstvo schváľuje 4. zmenu rozpočtu príjmov a výdavkov Kultúrneho a informačného centra mesta Kremnica pre rok 2023 nasledovne. Hlavná činnosť príjmy 409 881 eur, výdavky 409 881 eur, saldo 0. Podnikateľská činnosť 357 741 eur, výdavky 355 997 eur, saldo 1744 eur. Ďakujem pekne, má niekto z poslancov pripomienky o pozmeňujúce návrhy takto po všetkom textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zvihne ruku. Ďakujem pekne, je niekto proti, zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 221/2311 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej prechádzame do bodu číslo 12, rozpočtové opatrenie riaditeľky mestského bytového podniku číslo 2/2023 k 18.9.2023. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 222/2311 vo veci rozpočtového opatrenia riaditeľky mestského bytového podniku číslo 2/2023 k 18.9.2023. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočtové opatrenie riaditeľky mestského bytového podniku číslo 2/2023 k 18.9.2023. Ďakujem pekne. Má niekto pripomienku o pozmeňujúci návrh, kto prečítal textu uznesenia?
Ak nie, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. 3, 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zvinie ruku. Ďakujem pekne, je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 222/2011 bolo jednomyseľne prijaté. Ďalej prechádzame do bodu číslo 13. Správa o čerpaní rozpočtu príjmov a výdavkov k 30.9.2023 za mestský bytový podnik Kremnica. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 223/2011 vo veci správy o čerpaní rozpočtu príjmov a výdavkov k 30.9.2023 za mestský bytový podnik Dolná 49/21 Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o čerpaní rozpočtu príjmov a výdavkov k 30.9.2023 za mestský bytový podnik Dolná 49/21 Kremnica v eurách. Hlavná činnosť príjmy 157 656,35 eur, čo je 74%, výdavky 119 016,16, to je 56%, a saldo 38 640,19 eur. Podnikateľská činnosť príjmy sú 1110,31 €, výdavky sú 925,81 eur, saldo je 184,50 eur. Tie percentá sú tam na príjmoch 42 a na výdavkoch 35. Spolu je to za príjmy 158 766,66 eur, čo je 74%, výdavky sú 119 941,97 eur, čo je 56%, saldo je 38 824,69 eur. Ďakujem pekne. Má niekto pripomienky o pozmeňujúce návrhy takto prečtenému textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať. Poprosím po prezentáciu. 3, 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zvinie ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 223/2011 bolo jednomyselne prijaté. Prechádzame do bodu číslo 14. Správa o plnení rozpočtu príjmov a výdavkov 39. za kultúrne informačné centrum mesta Kremnica. Poprosím o prečítanie návrhu. Uznesenie číslo 224/2011 vo veci správy o plnení rozpočtu príjmov a výdavkov k 30.9.2023 za kultúrne informačné centrum mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predloženú správu o plnení rozpočtu príjmov a výdavkov k 30.9.2023 za kultúrne informačné centrum mesta Kremnica nasledovne. Hlavná činnosť príjmy 311 471 eur, percentách 76,27, výdavky 239 405 eur, v percentách 58,62%, saldo 72 066 eur. Podnikateľská činnosť 266 519 eur, čo je v percentách 86,60. Výdavky 215 116 eur, čo je 70,30%, saldo 51 403. Celkom za kultúrne informačné centrum 577 990 eur, čo je 80,71%, sú príjmy, výdavky 454 521, čo je 63,62%, saldo je 123 469 eur. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienka k pozmeňujúcemu návrhu, takto prečítam text uznesenia. Ja chcem vyjadriť poďakovanie obidvom vedúcim, obidvom položiek, teda aj mestského bytového podniku aj Kicka, za to, že jednak v niektorých prípadoch zvyšujú príjmy svojou činnosťou a jednak znižujú náklady. Takže príjemné. Ďakujem pekne. Ak nie, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. 3. 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 224/2011 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej prechádzame na dva body programu, to je 15 a 16, ktorý teda súvisí s nejakými našimi teda záväzkami k jednak k súkromným zriadovateľom a taktiež aj k školám a školských zariadeniach, tým, že bola uverejnená septembrová prognóza, menil sa na počet podielových daní, tým pádom náš záväzok voči ním sa nejako upravoval. To týka finančného vyjadrenia, takže v obidvoch bodoch sa to týka tejto úpravy. Poprosil by som o návrh uznesenia prečtenia.
Uznesenie číslo 225/23/11 vo veci návrhu dodatkov k zmluvám. Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje uzatvorenie dodatku číslo 2 k zmluve o poskytnutí finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku škôl a školských zariadení zo dňa 27.12.2022 v znení dodatku číslo 1 so súkromným zriadovateľom M-klub Dolná 48/19 Kremnica. Po druhé, uzatvorenie dodatku číslo 2 k zmluve o poskytnutí finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku škôl a školských zariadení zo dňa 27.12.2022 v znení dodatku číslo 1 so súkromným zriadovateľom Súkromné centrum poradenstva a prevencie Dolná ulica 49/21 Kremnica. Po B, ukladá Mestskému úradu zrealizovať uzatvorenie dodatkov číslo 2 k zmluvám podľa bodu A uznesenia. Zodpovedná bakalárka Balážová. Termín 30.11.2023. Ďakujem pekne. Má niekto pripomínku pozmeňujúce návrhy takto pre členu textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať. Prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zvinie ruku. Ďakujem pekne. Niekto proti? Držal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 225/23/11 bolo jednomyselne prijaté. Poprosím o prečítanie návrhu zmluvy aj so školami a školským zariadením. Uznesenie číslo 226/23/11 vo veci uzatvorenia zmluvy Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje. Poprvé, uzatvorenie zmluvy o poskytnutí finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku škôl a školských zariadení so súkromným zriadovateľom M-klub Dolná ulica 48/19 Kremnica pre rok 2024. Po druhé, uzatvorenie zmluvy o poskytnutí finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku škôl a školských zariadení so súkromným zriadovateľom Súkromné centrum poradenstva a prevencie Dolná ulica 49/21 Kremnica pre rok 2024. Po B, ukladá Mestskému úradu zrealizovať uzatvorenie zmluv podľa bodu A uznesenia zodpovedná bakalárka Balážová, termín 31.12.2023. Ďakujem pekne. Má niekto pripomienka podmeňujúce návrhy, takto prečítanú textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. 3. 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne, niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 226/23/11 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej prechádzame do bodu číslo 17, rozpis zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Kremnici pre rok 2024. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 227/23/11 vo veci rozpisu zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Kremnici pre rok 2024. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje poprvé rozpis zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Kremnici pre rok 2024 so začiatkom o 16. hodine nasledovne. 15. február 2024, 21. márec 2024, 25. apríl 2024, 23. máj 2024, 27. jún 2024, 26. september 2024, 24. október 2024 a 28. november 2024. Po druhé, režim, že poslanci Mestského zastupiteľstva si v roku 2024 nenárokujú odmenu za mimoriadne zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Kremnici. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienky, pozmeňujúce návrhy, takto pod členom textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5. 3. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zvinie ruku. Ďakujem pekne, kto je proti, zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 227/23/11 bolo jednomyselne prijaté. Prechádzame do bodu 18, majetkové veci. Nachádza sa tam teda jedna vec, týka sa to pozemku, ktorý je základ jednodenskej školy. Na ostatnom zastupiteľstve sme teda schvaľovali zámer a teraz už teda práve odkúpenie pre výtočnom jednodenom majetku tohto pozemku do vlastníctva mesta. Poprosím o prečtenie návrhu. Uznesenie číslo 228/23/11 vo veci majetkoprávneho usporiadania pozemku do vlastníctva mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje odkúpenie prebytočného nehnuteľného majetku štátu mestom Kremnica v katastrálnom území Kremnica a uzatvorenie kúpnej zmluvy a to podľa číslo CKN 569/1 zastávaná plocha nádvorie s výmerou
2176 metrov štvorcových podiela 1 jedina od vlastníka nehnuteľnosti Slovenská republika, správca Stredná odborná škola pre žiakov so sluchovým postihnutím, internát na Kutnohorská 657/20 967/01 Kremnica IČO 00163082. Kúpna cena je stanovená dohodou vo výške 10 716,80 eur, slovom 10 016,80 centov. Ukladá mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A správcovi nehnuteľnosti a konať vo veci odkúpenia pozemku. Zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 31.3.2024. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienka pozmeňujúce návrhy, takto počítam text uznesenia. Ak nie, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 228/2311 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej prechádzame do bodu rôzne. Jeden sa hlasí. Tomuto bodu chcem, čo sme práve spravili, že ďakujem poslancom, kolegom, že konečne niekoľkoročný proces získavania celého majetku nehnuteľnosti aj s pozemkom je završený a základná umelecká škola môže kosiť svoj pozemok a vykonávať tam všetky aktivity bez toho, že by sme sa báli, či niekomu vstupujeme do majetkových nejakých vecí. Takže ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem pekne. Prechádzame teda do bodu rôzne, kde sa nachádzajú viaceré návrhy uznesení. Ako prvý je vo veci informácie o stave kroniky mesta za rok 2022. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 229/23/11 vo veci informácie o stave kroniky mesta za rok 2022. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o stave kroniky mesta Kremnica za rok 2022. Ďakujem pekne. Má niekto pripomienku pozmeňujúce návrhy, takto počítam text uznesenia. Ak nie, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Kto je proti, zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 229/23/11 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej je to návrh uznesenia vo veci mimoriadneho zasadnutia mestského zastupiteľstva. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 230/23/11 vo veci zvolania mimoriadneho zasadnutia mestského zastupiteľstva v Kremnici. Mestské zastupiteľstvo zvoláva mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva v Kremnici dňa 14.11.2023. 12.2023. Pardon. Ďakujem pekne. Má niekto pripomienku pozmeňujúci návrh, takto prečítam text uznesenia. Ak nie, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. 3. 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 230/23/11 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej prechádzame k dvom návrhom, čo sa týkajú veci mestských lesov. Poprosím to čítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 231/23/11 vo veci rozdelenia hospodárskeho výsledku po zdanení zisku minulých rokov spoločnosti Mestské lesy Kremnica SRO so sídlom Zechenterova 347/2 967/01 Kremnica IČO 31.6.182, ktorá je zapísaná v obchodnom registri vedenom na okresnom súde Banská Bystrica v oddelení SRO zložka číslo 1690/S, ďalej Mestské lesy Kremnica SRO. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozdelenie hospodárskeho výsledku zisku minulých rokov vo výške 225 000 eur ako podiel jediného spoločníka na hospodárskom výsledku minulých rokov. Ďakujem pekne. Má niekto pripomienku pozmeňujúce návrhy, takto prečítam text uznesenia. Ja už ako som spomínal, tak budem proti, lebo si myslím, že tieto peniaze sú neni určené, ani by nemali byť určené na financovanie bežného chodu mestského úradu. Takže ja budem proti. Ďakujem. Ja chcem tiež povedať, že mám taký istý názor ako Tomáš, ale budem hlasovať, aby sme nešli do rozpočtového provizoria.
teda už žiadne nie sú, dávam o uznesení hlasovať, prosím, prezentujte sa. 3. 5. Kto súhlasí s predloženým návrhom je zdvihne ruku. Pán Junás, pán Horváth, pán Petráš, pani Volková a pán Haško. Ďakujem pekne, je niekto proti? Pani Ceferová, pán Hedy. A niekto sa zdržal hlasovania, pán Vojtko. Konštatujem, že uznesenie číslo 231 alebo 211 bolo prijaté s počtom hlasov 5. A máme tu ešte jeden návrh uznesenia o veci mestských lesov, poprosím pečne návrh uznesenia. Uznesenie číslo 232/23/11 vo veci finančného plánu pre rok 2024 v spoločnosti Mestské lesy Kremnica SRO sídlo Zekenterová 347/2 967/01 Kremnica IČO 37/682, ktorá je zapísaná v obchodnom registri okresného súdu Banská Bystrica oddiel SRO vložka číslo 1690/S ďalej Mestské lesy Kremnica SRO. Mestské zastupiteľstvo schváľuje finančný plán pre rok 2024 spoločnosti Mestské lesy Kremnica SRO s celkovými výnosmi 4 987 200 € s celkovými nákladmi 4 896 100 € hospodárskym výsledkom zisk 91 100 € a nájomným pre prenajímateľa mesto Kremnica 450 000 €. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienku pozmeniť návrh takto prečítanom textu uznesenia? Ak nie, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. 5. 3. Kto súhlasí s predloženými návrhmi je zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 232/23/11 bolo jednomyselne prijaté. Prešli sme teda aj rôzne, nachádzame sa teda v bode 20 interpelácie, poprosím, nech sa páči. Nech sa páči. Pýtali sa na niektorí občania od času ľudí, že tam sa vysobovalo z toho všetkých na jednom zemne, čo je na jednom spisu žije, že tento výdaj sa nemal výsobí. Ja neviem, kde na to je tie časti, že sa mi vyšlo, to má ešte už niečo o tom, budú sa vyzdobovať 4 strony, 2 sú mestské, ktoré znamená tak mestské dvora a potom pri pamätníkom druhej svetovej vojny, potom materské školy, keď ešte presne neviem, ale tie výzdoby, ktoré sú zaužívané na hudách, tak sú udelné. To je, myslím, že zrastový strom a tá výzdoba sa tam tie robí aj tie na tých stopoch verejného osvetlenia. Neviem o tom, že by sme čo. Áno, s tým, že sme niečo dlhú vyžičili. Ale stromček tam nebol už dlhšiu dobu. Neviem, ale povedali mi, ak môžem k tomu. Minulé rok sme toto riešili tiež s občanmi tam. Jedná sa o Ihličná, ktorý je za jednotou. Tam stále je pred tým blokom. Je vyššie a vyšší a keď sme sa o tom rozprávali, teda osobne som si o tom rozprával s pánom Čuvárom pred rokom, prečo nie, tak už mal technický problém sa dostať s plošinou z jednej strany tam, lebo ten strom je už vyšší, aj tie ostatné okolo neho sú také, že mu to tam nedovolalo. A bolo dosť až také akože zdravie, jeho zdravie ohrozujúce tam naťahovať reťaze. A neviem, ako je to teraz v tomto štádiu, že či sa to tam bude dať, teda to môžem dostať nejakým spôsobom, ale tento dôvod bol, prečo vlastne sa to minulý rok neozdobilo. Teda nie je na svetlý. Ten dôvod je dnes to, že on vyššie a vyššie. No. Dobre, pôjde sa pozrieť do ľudí. Pokúsime sa, všetci zamestnanci sú dvaja na plošiny, takže svetelné reťaze máme. Rozprávali o tom, že teda IUS, integrovaná územná stratégia,
sú zdroje, teda tie padajúce eurofondy smerom až do mojej samospráve, teda dva projekty prešli, čiže jeden bol tento, táto zetenterová záhrada s tým, že teda sú to zelené prvky plus sú to prvky nejakého historického dedičstva, čiže ten prešiel a druhý bol teda špitál ohľadne sociálnej oblasti. No tento projekt sa momentálne vychádza tak, ako sme sa rozprávali už len aj pri rozdelení rezervného fondu aj na ďalších stretnutiach, že aby sme usporili tie zdroje, aj tak pamiatkári nám tam výrazne niečo nedovedať vzhľadom na to, že to je národná kultúrna pamiatka. Takže sme vychádzali z toho projektu, štúdie, ktoré bol, teraz to spracováva štúdio, to už neviem, možno. Ako my, lebo to je z obdobia pani primátorky Balážovej, bola veľmi kvalitná štúdia vypracovaná na obnovu tej Zechenterovej záhrady. V podstate z idei tej štúdie sa vychádza, že sa nemusela sa robiť štúdia na štúdiu. No a bolo presne, ako bolo povedané, však bežala tá anketa, kde sa občania vyjadrovali, ktoré prvky tej Zechenterovej záhrade si prajú, aby boli najviac akože ako teda obnovia, na ktoré by sa malo zamerať. Samozrejme, vyšli sa samozrejme amfiteáter, chodník, fontána, ale ide tam prvky. No a bolo vlastne v podstate aj rokované s takými, potom už v tom finále, s takými, ktorí reálne v tej Zechenterke však fungujú. To znamená, mám pán primátor stretnutie so zriaditeľmi základných škôl, ktorí tam mali v rámci telesnej výchovy, aj v rámci samozrejme iných výchov a iných predmetov, by tam mohli byť aktivity Zechenterke, to je jedna vec. A ja som mal jednanie v kine Akropola, čiže to sú byť tam, ktoré reálne najviac Zechenterke, teda momentálne podujatia robia, to je vlastne Akropola, Zdenko Galis a Zlaté líšky. Kde sme sa akože debatovali, že či teda s tým zámerom sa stotožujú, takže ešte nejaké posledné detaily dotiahnuté, teda dohľadne, že čo si ako predstavujú ten harmonogram, čo by tam malo byť ako prvé robené a čo mne opomenúť. No a v podstate už teraz tie architektky na tom pracujú. No a ešte sme o tom, kto bol na stretnutí s občanmi pána primátora, MSKS, tak aj tam sme o tom hovorili, o tomto projekte. Aby som teda doplnil, všetko predchádzalo aj prakticky hlasovanie verejné, ktoré sme mali, čo si najviac predstavujú a ľudia nám posielali aj mailovou komunikáciou nejaké podnety, takže aj tie sa tam, že ozaj tá širšia verejnosť bola jednoducho do toho zasvetená. Vychádza to z tej štúdie, povedzme si otvorene, že aj stanovisko, také predbežné stanovisko pamiatkára, to jednoznačne dávalo mantinely, čo, kde, ako, čo sa týka ohľadne hrabovej steny, ohľadne tých pamiatkových vecí, fontány, aj Františka Lotrinského, čo sa týka podia, zelenia a tak ďalej. Čiže no, je tak striktné veci v tejto kultúrnej pamiatky, že zase niektoré také vizionárske, áno, mali sme tu nejaké podnety a tak ďalej, ale to by pamiatkami vzhľadom na tie stretnutie, ktoré máme na to stanovisko tam bolo. To je jednoznačne dané. Kľudne môžeme zaslať, ja som to nie. Ja som to jasnou otázku, že by len kto sa tie, kde sa tam dostane, aby sa tam A tretia, posledná vec ešte, otázka aktívnych športovcov, dôchodcov, telocvičí. Porovnávali telocvičnú relácie, porovnávali telocvičnú našu, ja som len povolal, kvôli tomu, že tam sú ako keby nejaké nezrovnalosti, tak ako Marek Marko by to poslal, s tým, že v telocvični hornej sa to dá rozdeliť tie hodiny, že je buď je celá telocvičňa, alebo rekvito je 10 eur, jedna hodina, stolíte, 5 eur, dá sa to rozdeliť, keď tam tu 2 eur, hej. V dome telocvični sa to nedá, dá sa spraviť buď teda 25 eur hodina, alebo keď sú to subjekty z regenerátorských pôsobností, asi tak 12 eur. Ale vlastne, keď tam tu 2 eur, ja si karakterisek vlastne musím
zaplatí 23 eur, čo sa nezá, akože to zveľa za hodinu po 12.50 sa zložiť a pritom náklady na nich o dobre osvetlenie, sprchovacie nesprchujú. Čiže akože toto, či sa dá nejako riešiť, aby tí dôchodcovia naši kremnickí si tam mohli dávať za nejakú lepšiu cenu. Ak nie sú teda organizovaní, ja nemusím byť dôchodcov alebo nejakú takovú, alebo nechcú byť, alebo ja neviem. To bola otázka, či sa dá zohľadniť kremničan dôchodca, ktorý chce hrať tenis za svoje dvaja hale, aby proste ten poplatok nebol tým 23 eur. Tak môžem. Tak ako som ti hovorila, dá sa to, ak by boli pod tým klubom dôchodcov, že by išli ako pod organizáciu zriadovateľskej pôsobnosti mesta, pokiaľ je to takto a neschválite vy nový cenník, tak sa to zmeniť nedá. Ak dáte podmienku, že chcete ten cenník meniť a ako ho chcete meniť, tak pripravím materiál na zastupiteľstvo. A odtedy sa to dá. Ďakujem pekne. Sú ešte nejaké podnety v rámci interpelácií? Nech sa páči. Taká interpelácia, ktorá vyplynula z komisie školstva. Technický stav škôl je nie v úplne dobrom stave. Stará škola by potrebovala odvodniť budovu, odpadla im teraz fasáda, podoknou nová škola má zlý stav strechy, potrebujú aj asfalt na dvore a z toho vyplynulo, že či neexistuje v Kremnici nejaký zoznam havarijných objektov a či sú do toho zahrnuté aj školy a ak nie, tak či môže nejaká inštitúcia, stavebný úrad alebo nejaký iný úrad alebo nejaký odborník posúdiť havarijný stav na týchto školách aj v budovách týchto aj v budovách škôlok. To je vec, na ktorú nepotrebujem hneď odpoveď, ale možno do najbližšie. Ja by som to chcel len doplniť, keďže som v tejto komisii, že ešte tam išlo aj o zlý technický stav elektroinštalácie na druhom stupni, na prvom a druhom poschodí. Nie na prízemí, na prvom poschodí. A v podstate z tej komisie vyšlo to, že tieto veci sa keby si dali riešiť z dohadovacích konaní. A momentálne to už nie je možné. Takže predpokladám, že tieto veci sa budú musieť zahrnúť časom do investícií mesta. A problém asi najväčší je tá škola, tá strecha, lebo teraz keď boli tie silné dažde, tak tam zatekalo až do elektriky. Čiže do elektroinštalácií. A je to také vtipné, lebo tá elektroinštalácia na druhom poschodí je vlastne na novo spravená, čiže nám zateká nová inštalácia. Takže mali by sme sa toho a v podstate riaditelia škôl sa tak vyjadrili, aby sa to zahrnulo do nejaké zložky mesta, kde sú vlastne nejaké tie havarijné stavy alebo viem, že taký zoznam bol, asi dve strany to malo, tam sú aj komunikácie, chodníky, podmeny, múry a tieto veci. Ak by som mal pani Tiselisovu k tomu teda? Je to strechu z prvnú školu, ale stále školu to, že podmáčanie, o tom vieme, máme tu zahrnuté vlastne tie tabulky, čo tie veľké, čo mali tie investičné tabulky, že o tom tu vieme. Čo sa týka elektroinštalácie na tom prvom či prvom poschodí, to som to počujem prvýkrát, že návisí to do tých našich investičných plánov. Nám záleží potom teda, ako finančné prostriedky sa vyšlenie v rozpočte. Môžeme to dať na cenu skúsiť, lebo na ten starý školu, ktorý je spracovať sanačný projekt na celú stavbu a potom vlastne realizovať ten projekt na sanáciu. A na tej strechne národnú školu je vydať na cenu. Myslím, že tá škola, tam spomínali, aj bola nacenená tá strecha, že to pán Šaliga ešte naceňoval, takže... aby sme predišli možno že aj nejakým zraneniam na tých školách, tak by sa tomu zišlo povenovať pozornosť. Napríklad. Potom ďalšia vec, ktorá
by ma zaujímala, že či je dokončený projekt Koziska aj s halou plus obnova budovy a či a kedy by sme tento projekt vedeli realizovať, ak vôbec. Ja viem, že som sa na to pýtal aj na komisii mestských lesov, ale tiež občania by o tom chceli niečo vedieť. Jasné. Čo som spomenul, alebo tam 1. decembrový máme stretnutie s tým zástupcom zo Slovenského zväzu ľadového hokeja. Tam priamo na meste prizvané samozrejme, ako sme sa dohodli, aj ľudí, ktorí sa tomu teraz venujú a budeme plánovať. Keď dôjde k nejakej realizácii projektu, určite aj vás budeme vedieť. Ďakujem. Keďže sa javí, že projekt Lučanský priechod asi v blízkej dobe nebude realizovaný, aj keď sa s ním stále ráta, tak dovtedy, kým sa tam niečo stane, tak niečo zrealizuje, tak ja navrhujem namontovať kameru na uličku za kvetinárstvom smerom na tento Lučanský priechod, lebo niekoľkokrát som tade išiel a stretol som tam aj ležiacich ľudí, aj mučiacich ľudí, aj všelijako iné. Tak možno keby tam tá kamera bola, tak by tam nebola až tak. Možno by to nebola ulička až také veľké. Môžeme záber. Pána Čovníka, môžeme sa na to vedel povedať niečo. Pána Čovníka, by som mohol poprosiť vy, aby ste sa prišli. Čo? Ulička. Ulička. Ja by som chcel vedieť, či je veľký problém a či je to veľká investícia namontovať tam nejakú kameru. Teraz, keď budem komunikovať s tým, či bude obnova kamerového systému, či budeme meniť kamery, tak sa spýtam a dovedem sa vlastne s tým návrhom, ktorý to bude robiť, že aká by to bola investícia, či by to bolo teda reálne, lebo všetko to má nejakú minimálnu optiku alebo niečo, a podľa toho vlastne nám potom dám osobne odpoveď, teda či sa to dá spraviť. Ďakujem. Príležite, že vidím, že prišiel medzi nás aj pán riaditeľ mestských lesov. Chcem mu poďakovať, keď sme tam dneska neboli dokonca prezentácie knihy, ktorú urobil, ale tiež myslím si, že ide o dobrú prezentáciu nášho mesta, takže mu chcem poďakovať a verím, že budeme trošku zodpovednejší k našim dividendom. Ja by som chcel ešte poďakovať, ani neviem komu, možno technickým službám, neviem, alebo tebe za iniciatívu, že teda sa deje niečo na tej autobusovej stanici s tým, čo som interpeloval, s tým zábradlím a nebezpečným prechodom detí popri potoku smerom k mostu, tak ďakujem, že sa tam niečo robí. Pani riaditeľ, môžete odpovedať aj ohľadne tá vodohospodárka, teda, že ako sú staré? Áno, je tam správa sa podľa a ona, a oni ešte pristúpia k výčistom tých nálepov, ktoré im odpôli. Dali na ten 30.11. Jedná sa úsek prechodu na Kutnohorskú po autobusovú spodok a potom ešte na Siliskovú. Kompletný celý krok tým, že nejakým spôsobom bude na som prekočil ten dátum. 30.11. Čiže budú si týždeň stredu mali nastúpiť a radajú 2 dní rádi. Čiže budeme môcť pracovať. Ďakujem pekne. Pán poslanec. Ja by som sa chcela poďakovať pani vedúcej Karpinskej za to, že nám poslala technického stavebného centra a za vyčíslenie veci, ktoré je treba tiež sanovať. Čiže keď sa bude robiť sanačný projekt na školy, mám tu poznačené, tak asi by sme mali robiť aj sanačný projekt Relax Centra, vzhľadom na to, že ideme spúšťať a sú tam výrazné nedostatky a aby sme potom, možno neviem, či na ďalšom zastupiteľce, ale aby sme rátali s tou sumou, lebo je tam nejaká suma, sa to celkom nám počítalo, že čo s tým ideme robiť. A ďalej by som chcela poprosiť pána náčelníka mestskej polície, že či by si nám vyčíslil, my sme prvýkrát teda skúšali alternatívu parkovania s parkomatom, ktorý bol umiestnený, tak vyčíslenie nejaké má za to obdobie, že či to malo zmysel alebo nie, že či to bolo efektívne prenajať takýto parkomat s tým, že sme zvažovali, že áno, tak sa umiestne ďalšie parkomaty na iné miesto. Ďakujem. Ďakujem pekne.
Nie. Zásna chvíľa. Chcem samozrejme, je toto posledné riadne zastupiteľstvo všetkým poďakovať za spoluprácu aj za rok 2025. Teším sa na ďalší rok. Nech sa nám darí. Pekný deň vám prajem a považujem teda toto zastupiteľstvo za ukončené.